Tak vážené kolegyne, kolegovia, dovolte mi, aby sme pokračovali v našom programe. Pokračujeme bodom číslo 12, nakladanie z majetkom mesta. Veci nám bude predkladať pani Hanka Hartusová z ekonomického úseku, majetkárka. Hanka, nech sa páči. Dobrý deň, prajem. Pred sebou máme bod nakladanie s majetkom mesta. Ako prvý návrh je návrh na zrušenie uznesenia mestského zastupiteľstva zo 14. októbra 2021. Uznesenie sa týka, bolo schválené výkup pozemku od pána Jozefa Bogaňa. Pán Jozef Bogaň požiadal o zrušenie uznesenia vzhľadom k tomu, že parcela, ktorú dal zamerať geometrickým plánom, zasahuje aj pod prístup v jeho prevádzke. Z uvedeného dôvodu žiada o zrušenie uznesenia a napravu, urobí nový geometrický plán a potom mesto odkúpi len tú časť, ktorá sa nachádza pod prístupom. V časti A je berie na vedomie, že zmluva o budúcej kúpnej zmluve zaniká, nakoľko sa nenaplnila voľa a kúpna zmluva sa nepodpísala. Dobre, ďakujem pekne. Diskusiu k tomuto návrhu. Ak nemá nikto návrh, ako my sa prečítate návrh uznesenia? Uznesenie číslo 143 zo 16.12.2021. Mestské zastupiteľstvo v Turzovke po A berie na vedomie, že zmluva o budúcej kúpnej zmluve číslo E-40/2019/AH uzavretá dňa 23.8.2019 zaniká 31.12.2021 v zmysle článku 4 odstavec 3 tejto zmluvy. Po B ruší uznesenie Mestského zastupiteľstva v Turzovke číslo 110/14.10.2021 schváleného na zasadnutí dňa 14.10.2021 v celom rozsahu bez pripomienok. Všetko? Ďakujem pekne. Hlasujeme, pani poslanci. Zahlasovalo 9 poslancov, proti nebol nikto, nikto sa nezdržal a jeden poslanec nehlasoval. Konštatujem, že uvedené uznesenie bolo schválené. Ďalší návrh je návrh na odpredaj pozemku. Pozemok parcela CKN 3869/19 o výmere 37 metrov štvorcového. Odpredaje sa predkladá na schválenie do bezpodielového spoluvlastníctva manželov pani Edity Šmahajčíkovej a pana Rolanda Šmahajčíka. Zmena oproti predchádzajúcemu schválenému zámeru je v trvalom pobyte pána Šmahajčíka. Je tam zmena stred 334 a takisto je tam zmena, mali tam zámer bol schválený každému v jednej jednine. Teraz je predkladaný návrh do bezpodielového spoluvlastníctva manželov. Všetko? To je všetko. Ďakujem pekne. Diskusiu k tomuto návrhu. Ak nemá nikto návrh, ako my sa prečítate návrh uznesenia? Uznesenie číslo 144 zo 16.12.2021 Mestské zastupiteľstvo v Turzovke po A schváľuje. Poprvé, odpredaj pozemku s parcelným číslom CKN číslo 3869/19 druh pozemku, zastávaná plocha a nádvorie o výmere 37 m štvorcových v podiele jednej jedinie v celku v katastrálnom území Turzovka zapísaný na liste vlastníctva číslo 1341 evidovaný okresným úradom Čaca, katastrálnym odborom pre okres Čaca, obec Turzovka, katastrálne územie Turzovka do bezpodielového spoluvlastníctva manželov inžinierka Edita Šmahajčíková trvalé bytom stred 272 02354 Turzovka a Roland Šmahajčík trvalé bytom stred 334 02354 Turzovka v zmysle paragrafu 9a odstavec 8 písmeno e zákona číslo 138 ďalších predpisov ako prípad hodný osobitného zreteľa za cenu určenú na základe znaleckého posudku číslo 16 z roku 2021
vyhotovený dňa 25.6.2021 znalcom docentom inžinierom Jánom Svrčekom, kandidátom vied, Oškerda číslo 110-023-32 Kysucké Nové Mesto, ktorá predstavuje jednotkovú cenu pozemku 34,94 eur za meter štvorcový. Kúpna cena za pozemok o výmere 37 metrov štvorcových predstavuje sumu 1292,78 eur za podmienok. Kupujúci uhradia kúpnu cenu za pozemok o výmere 37 metrov štvorcových sume 1292,78 eur na účet predávajúceho bezhotovostným prevodom na základe faktúry vystavenej predávajúcim po podpise kúpnej zmluvy so splatnosťou 14 dní od dňa jej vystavenia. Kupujúci uhradí správny poplatok za návrh na vklad vlastníckeho práva do katastra nehnuteľnosti vo výške 66 eur a poplatok za vypracovanie zmluvy vo výške 7 eur. Kupujúci vyhotovil znalecký posudok na vlastné náklady. Dôvodom hodný osobitného zreteľa je skutočnosť, že pozemok s parcelným číslom CKN číslo 3869/19 o výmere 37 metrov štvorcových, ktorý sa nachádza v katastrálnom území Turzovka, mesto nevyužívalo a nevyužíva na vlastné potreby, keďže sa nachádza bezprostredne pred obytným domom číslo súpisu 272 v Turzovke a tvorí jeho vstupnú časť vrátane vonkajšieho schodiska do ulice, do domu z ulice. Kupujúci ho využíva ako predzáhradku a na parkovanie vozidla. Po druhé, poverenie primátora mesta na uzavretie kúpnej zmluvy v zmysle paragrafu 588 a následne občianskeho zákonníka číslo 40 z roku 1964 zbierky o platnom znení podľa bodu 1 tohto uznesenia. Vypovedanie odstúpenie od zmluvy uzavretej podľa bodu 1 tohto uznesenia v prípade, ak kupujúci poruší svoje zmluvne dohodnuté povinnosti bez pripomienok. Všetko? Hlasujeme, pani poslanci. Zahlasovalo 10 poslancov, proti nebol nikto, ani sa nikto nezdržal. Konštatujem, že uvedené uznesenie bolo schválené. Ďalší návrh uznesenia sa týka opäť odpredaja pozemkov, ktoré sa nachádzajú v meste Turzovka. Je to pre spoločnosť Botur Ezero Turzovka stred 510. Ide o parcely CKN 3869/18 o výmere 14 m štvorcových, 3869/30 o výmere 3 m štvorcového, parcela CKN 3724/8 o výmere 6 m štvorcových, za kúpnu cenu 209,64 eur. Zámer bol schválený na zasadnutí mestského zastupiteľstva 14. októbra 2021, zverejnený v zmysle zákona o majetku obci. Ďakujem pekne. Do diskusie má niekto? Ak nie, navrhová komisia prečítate návrh uznesenia. Uznesenie číslo 145 zo 16.12.2021 Mestské zastupiteľstvo v Turzovke po A schváľuje. Poprvé, odpredaj pozemkov, ktoré sa nachádzajú v katastrálnom území Turzovka, zapísané sú na liste vlastníctva číslo 1341, ktorý je evidovaný okresným úradom Čaca, katastrálnym odborom pre okres Čaca, obec Turzovka, katastrálne územie Turzovka pre kupujúceho. Botur SRO so sídlom stred 510 02354 Turzovka, IČO 50072 463 v zmysle paragrafu 9a odstavec 8 písmeno E zákona číslo 138 z roku 1991 zbierky o majetku obci v znení neskorších predpisov ako prípad hodný osobitného zreteľa za cenu určenú na základe znaleckého posudku číslo 16 z roku 2021 vyhotovený dňa 25.6.2021 znalcom docentom inžinierom Jánom Svrčkom, kandidátom vied, Oškerda číslo 110-023-32 Kysucké Nové Mesto, ktorá predstavuje jednotkovú cenu pozemku 34,94 eur za meter štvorcový a to uvedené pozemky mesta. Parcelu CKN číslo 3869/18 druh pozemku, zastavaná plocha a nádvorie o výmere 14 metrov štvorcových, podiele 1 jednina, kúpna cena predstavuje sumu 489,16 eur.
parcelu CKN číslo 3869/30 druh pozemku, zastavaná plocha a nádvorie o výmere 3 m štvorcové v podiele 1 jedina. Kúpna cena predstavuje sumu 104,82 €. Parcelu CKN číslo 3724/8 druh pozemku, zastavaná plocha a nádvorie o výmere 6 m štvorcových v podiele 1 jedina. Kúpna cena predstavuje sumu 209,64 € za podmienok, že kupujúci uhradí kúpnu cenu za pozemky v sume 803,62 € na účet predávajúceho bezhotovostným prevodom na základe faktúry vystavenej predávajúcim po podpise kúpnej zmluvy so splatnosťou 14 dní od jej vystavenia. Kupujúci uhradí správny poplatok za návrh na vklad vlastníckeho práva do katastra nehnuteľností vo výške 66 € a poplatok za vypracovanie zmluvy vo výške 7 €. Kupujúci vyhotovil znalecký posudok na vlastné náklady. Dôvodom hodný osobitného zreteľa je skutočnosť, že uvedené pozemky sa nachádzajú bezprostredne pred budovou číslo súpisu 510 a tvoria vstup do budovy pre verejnosť a vstup na zabezpečenie prevádzky budovy, v ktorej sa prevádzka predajne mesa a z druhej strany prevádzka občerstvenia. Mesto predmetné pozemky v minulosti nevyužívalo a nevyužíva na potreby mesta. Ide o majetkoprávne usporiadanie vlastníckych vzťahov k pozemkov, ktoré sú dlhodobo užívané bez právneho titulu. Po druhé, poverenie primátora mesta na uzavretie kúpnej zmluvy v zmysle paragrafu 588 a následne občianskeho zákona číslo 40 z roku 1964 zbierky v platnom znení podľa bodu 1 tohto uznesenia. Vypovedanie, odstúpenie od zmluvy uzavretej podľa bodu 1 tohto uznesenia v prípade, ak kupujúci poruší svoje zmluvne dohodnuté povinnosti bez pripomienok. Hlasujeme, pani poslanci. Zahlasovalo 10 proti poslancov, proti nebol nikto, ani sa nikto nezdržal, konštatujem, že uvedené uznesenie bolo schválené. Ďalší návrh uznesenie sa opäť týka odpredaja, ale ide o novo vytvorenú parcelu CKN číslo 3/7 o výmere 195 m2, ktorá sa odčlenila od parcely 3/1. Ide o pozemok, ktorý sa nachádza za budovou mestského úradu pre pani Husákovú Annu, trvalé bytom Jana Kolára Čapca, za cenu stanovenú znaleckým posudkom. Jednotková cena je 17,10 € za metr štvorcový. Kúpna cena za celú výmeru je 3334,50 €. Ide opäť o prípad hodný osobitného zreteľa ako predchádzajúce návrhy na uznesenia. Zámer bol schválený na predchádzajúcom zasadnutí mestského zastupiteľstva 14. októbra a zámer bol zverejnený v zmysle zákona o majetku obci. Ďakujem pekne. Do diskusie niekto sa hlasí? Ak nie, návrhová komisia, prečítajte návrh uznesenia. Uznesenie číslo 146. Po 16.12. na meste zastupiteľstvo Turbulky po asfáru a poprvé. Odpredaj novovytvorenej parcely CKN číslo 3/7 druh pozemku zastavaná plocha a nádvorie o výmere 195 m2, ktorá vznikla oddelením od pozemku s parcelným číslom CKN číslo 3/1 druh pozemku. Zastavaná plocha a nádvorie z celkovej výmery 3691 m2, zapísaný na liste vlastníctva číslo 1341, evidovaný okresným úradom Čadca, katastrálnym odborom pre okres Čadca, obec Turzovka, katastrálne územie Turzovka, vytvorená geometrickým plánom číslo 30 z roku 2021, vyhotovený dňa 27.4.2021, firmou Geodézia Čaca Ezero, inžinierka Janou Fulierovou, úradne overený dňa 18.6.2021 okresným úradom Čaca, katastrálnym odborom, inžinierkou Tereziou Targošovou pod číslom 699/2021 prekupujúcu Anna Husáková, trvalé bytom Jana Kolára 2665/26 u Hluška,
02201 Čaca v zmysle paragrafu 9a odstavec 8 písmeno e zákona číslo 138 z roku 1991 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov ako prípad hodný osobitného zreteľa za cenu určenú na základe znaleckého posudku číslo 90 z roku 2021 vyhotoveného dňa 23.7.2021 znalcom inžinierom Vladimírom Kubincom 02356 makov 65 v jednotkovej hodnote pozemku 17,10 eur za meter štvorcový. Kupná cena uvedený pozemok o výmere celkom 195 metrov štvorcových je v sume 3334,50 eur za podmienok, že kupujúci uhradí kupnú cenu za pozemok v sume 3334,50 eur na účet predávajúceho bezhotovostným prevodom na základe faktúry vystavenej predávajúcim po podpise kúpnej zmluvy so splatnosťou 14 dní od dňa jej vystavenia. Kupujúci uhradí správny poplatok za návrh na vklad vlastníckeho práva do katastra nehnuteľnosti vo výške 66 eur a poplatok za vypracovanie zmluvy vo výške 7 eur. Kupujúci na vlastné náklady vyhotovil geometrický plán číslo 30 z roku 2021 a znalecký posudok číslo 90 z roku 2021. Predávajúci súhlasí so zápisom geometrického plánu číslo 30/2021 do katastra nehnuteľnosti. Dôvod hodný osobitného zreteľa je skutočnosť, že ide o pozemok, ktorý je trvalo prebytočný, mesto ho nevyužívalo a nevyužíva pre potreby mesta, keďže sa nachádza v časti v oplotenej záhrade pri rodinnom dome číslo súpisu 186 v mestskej časti Stred a z časti tvorí zelená plocha bezprostredne pri rodinnom dome. Ide o majetkoprávne usporiadanie vlastníctva pozemku, ktorý je dlhodobo užívaný bez právneho titulu. Po druhé, poverenie primátora mesta na uzavretie kúpnej zmluvy v zmysle paragrafu 588 a následne občianskeho zákonníka číslo 40 z roku 1964 zbierky v platnom znení podľa bodu 1 tohto uznesenia. Vypovedanie, odstúpenie od zmluvy uzavretej podľa bodu 1 tohto uznesenia v prípade, ak kupujúci poruší svoje zmluvne dohodnuté povinnosti bez pripomienok. Všetko. Ďakujem pekne. Hlasujeme, pani poslanci. Zahlasoval 10 poslancov, proti nemu nikto, ani sa nikto nezdržal. Konštatujem, že vedenie uznesenie bolo schválené. Nasledujúci návrh na uznesenie sa týka opäť. Je to prípad hodný osobitného zreteľa. Predložený návrh je odpredaj 9 pozemkov o celkovej výmere 5280 metrov štvorcových. Ide o 9 pozemkov, parcela 6585/3 o výmere 49 metrov, 6585/2 o výmere 449 metrov, 6583/2 o výmere 16 metrov, 6584/2 o výmere 7 metrov, 6588/3 o výmere 2594 metrov, 6582/5 o výmere 1067 metrov, 6582/4 o výmere 548 metrov štvorcových, 6598/5 o výmere 342 metrov štvorcových a 6598/4 o výmere 208 metrov štvorcových. Odpredaj sa schvaľuje pre miestnu organizáciu Slovenského rybárskeho zväzu Truzovka so sídlom Jašika 178 Truzovka za cenu stanovenú dohodou v sume 10 000 eur ako dôvod hodný osobitného zreteľa. Zámer bol schválený na zasadnutí mestského zastupiteľstva 14. októbra 2021 v zmysle zákona o majetku obci. Po druhé, vám predkladáme návrh na zriadenie zmluvného predkupného práva ako vecného práva v prospech mesta Truzovka. Vlastne týmto schváleným alebo zriadením zmluvného predkupného práva toto právo bude zapísané na liste vlastníctva v prospech mesta. Týmto poprosím návrhovú komisiu. Ja som predložila návrh, je tam INREM, tak poprosím vypustiť v bode 2.
Bude tam len zriadenie zmluvného predkupného práva ako vecného práva v prospech mesta Trzówka. Ďakujem pekne. Do diskusie sa hlási niekto? Pán poslanec Birka. Mikrofón. Dobrý deň. Dobrý deň. Ja by som dal procedurálny návrh na to, aby tieto prezúky neboli odpredané, ale boli dané miestnej organizácii Slovenského rybárskeho zväzu do dlhodobého prenajmu podľa sadzovníka, aké máme my. Môžeme tam tú sumu samozrejme do 10 m švorcový nejako prispôsobiť podľa osobitného zreteľa. Tento návrh odôvodňujem tým, že pred pol rokom bola verejná obchodná súťaž, kde prvý, čo to vyhral, ponúkal mestu za odpredaj pozemkov vo výške 34 000 €. Druhý boli rybári, ktorí ponúkali 25 000. Je tam rozdiel, medzi prvým, čo dal, a terajšou sumou 24 000 €. Ja si myslím, že táto suma je dosť veľká a je veľká, aby proste mesto prišlo do toho sumu kvôli tomu, že tie rybníky, mesto dostalo síce tie pozemky za bezodplatne, a v dnešnej dobe ich môžu využívať ako všetky občania, a preto navrhujem, aby to išlo do dlhodobého prenajmu. Ďakujem. Aký je návrh? Aby neboli odpredané, ale boli do rybárom ponúknuté do dlhodobého prenajmu za sumu, ktorú môžeme stanoviť podľa na ďalšej komisii alebo osobitného zreteľa, neviem, koľko je meter za štvorcový, to teraz ponúka. My sme sa to rozhodli vzhľadom tomu, že to oni žiadali, viete o tom, že oni tam sú mať nejaké aktivity, viete, že tam sú si niečo postaviť a tak ďalej. A viete o tom, že keď je nejaký pozemok prenajatý, že to nie je možné. Máme tam jasne, v tomto sme si mali, máme poistku, nikto ten pozemok nemôže odpredať. Bude slúžiť verejnosti a viete, keby v prípade ho chceli niekomu odpredať, tak ho musíme, predkupné právo máme my za tú istú cenu, za ktorú sme ho predali. Je to odpredaj z toho dôvodu, aby tam mohli robiť aktivity, lebo keď tým dodáte do prenajmu, tak to môže len užívať, ale nemôže tam vlastne nič z toho robiť. Ja si myslím, že máme to ochránené veľmi dobre, tak ako bolo spomenuté, my sme k tomu pozemku prišli, takže sme administratívnymi konaniami, ktoré sme robili, sme to dostali pod mesto, bolo to vodohospodárskeho podniku a my sme to týmto spôsobom dostali pod mesto. Ja si osobne myslím, že ten pozemok nikto nezoberie, zaviazali sa, je tam zaviazané s tým, že teda budú to slúžiť verejnosti, že tam teda nebude nič oplotené, nebude nič zrobené, všetko tam je v tomto uznesení a bolo by dobre, keby sme si to tak schválili, ako sme si to schválili aj v tom prvom kole. Ale dám hlasovať o tom, čo prednesol tu pán poslanec, procedurálny návrh dal s tým, že aby sme tento bod stiahli z rokovania, aby sme ho teda im ho iba nepredávali, aby sme im ho dali do prenajmu s tým, že sa to by sa o tom rokovalo na budúcom zastupiteľstve. Tak je to? Áno, to ja len dávam, čítam, keď bude, ale je tu, hlásia sa tu pani Dlhopočeková, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja by som k tomu chcela povedať, že súhlasím s pánom primátorom. Dajte tam hlas. Vy nevypínajte ten mikrofón. No. Ja by som chcela povedať, toľko, že súhlasím s pánom primátorom, čo povedal, pretože sa jedná o verejnú prospešnú činnosť tejto organizácie od roku 1974. Vzhľadom k tomu, že táto organizácia už veľa prostriedkov vložila, investičných prostriedkov, aby tieto rybníky fungovali tak, ako fungujú, tak predsa je nelogické, aby to kupovala nejaká fyzická osoba z dôvodu zámeny pozemkov. No, ináč sa čudujem, pán poslanec, veď vy ste boli niekedy predseda rybárskeho spolku a musíte veľmi dobre poznať túto problematiku. A keď viete, že je tam najmenej 80 detí, ktoré sú členami tohto rybárskeho zväzu, veď to je tá krásna činnosť pre tieto deti. Treba v tom pokračovať. A potom ešte chcem len dodať, že tam sú tak nevysporiadané majetkovo-právne vzťahy, že v skutočnosti, keby to rybári nemali možnosť odkúpiť s tým, že mesto je poistené, tak v budúcnosti by snáď tie rybníky ani nemohli existovať tak, ako existujú. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán poslanec Chudej sa hlási.
Ďakujem vám za slovo. Ja by som chcel len pripomenúť, že tieto rybníky stávalo mesto v tých 70 rokoch. Bol tam vypracovaný projekt, kde bola na trojke plánovaná liaheň, mala tam byť jednoposchodová budova. A už vtedy sa uvažovalo, keď tí naši predchodcovia robili, že to bude len čiste rybárom slúžiť. No a ostatní ľudia sa môžu dokola prejsť, ako by sa malo krásne, môžu tam prísť, boli tam také tieto zámery. Toto sa potom už nesplnilo, lebo boli zase iní funkcionári, ktorí nemali. Ale skrátka rybníky sa vybudovali a bolo by to škoda, keby to nepatrilo rybárom. Z toho dôvodu, že keď teraz sú možno rôzne výzvy, ako to pán primátor povedal, na budúce prítok robiť, budú tam robiť iné takto a môžu si požiadať o dotácie z tých eurofondov a prakticky z toho ekologického hľadiska. Takže keby to im nepatrilo, tak to nikdy nedostanú. No tak ja myslím, a je dostatočne poistené, že nebude sa tam špekulovať s tými pozemkami, je to tam v tej zmluve a ja si myslím, že tým rybárom to jednoznačne patrí. Nemôžeme zahodiť 500 ľudí, ktorí tu sú členmi, aby sa nevyužívalo tento priestor. A ja si myslím, že tento priestor sa bude len zveľaďovať a prakticky sú tam pekne. Martin nám zavedol ako predseda parádnej akcie. Ja si myslím, že budú v tom pokračovať a v tých pretekoch a takýchto podujatiach. Robili aj zábavy prakticky každý rok, tak ja si myslím, že rybári si uvedomia tú svoju spoločenskú vážnosť a myslím, že my pomôžeme týmto, že to budú vlastniť. Ďakujem. Ďakujem pekne. Hlasí sa ešte, Maťo, ty sa hlasíš s faktickou? Ja by som na to ešte reagoval asi tak, že ja nie som proti tomu, aby to rybári neužívali. Ja som za to. Ja som vždy za to bojoval, aby to užívali. Len ako poslanec za občan mesta Trzovky som proti tomu, pretože mesto príde o 24 000 eur, ani do počupov. Keby to išlo predtým, že to bolo 10 000, tak v poriadku. Ale ako poslanec, vy ako poslankyňa, tiež budete za to, keď niekde mesto príde o 24 000 eur alebo o 15 000 eur? Ja som proti tomu. Ja len preto navrhujem, že počase im to môžeme odpredať za nejakú sumu adekvátnu, neviem, ktorá bude v tej dobe, myslím si, že priateľná, ale nie teraz, keď pred pol rokom sme mohli mať 34 a teraz máme 10. Mne ide toto, ja rybárov sa vždy zastanem, vždy budem za to, aby to tam fungovalo, vždy som sa snažil, aby to tam fungovalo. Nikdy som nebol proti tomu, aby sa niečo zrušilo alebo niečo také. A to je jedna vec. A druhá vec, keď si tak pozrieme, 80% okolo toho, týchto pozemkov, všetko vlastní Urbár. Čiže Urbár s pánom Ježikom, ktorý ich zastupuje, čiže musíme sa aj na to pozrieť, hej? Že nie je to také jednoduché, ako sa tu hovorí, že rybári tam môžu toto. Rybári môžu, to je pravda, ale 80% okolo toho všetkoho vlastní Urbár. To by som chcel povedať. Ale hovorím, ja ako rybár som za to, ale ako poslanec mesto nemôže prísť za pol roka o 24 000 eur, ktoré myslím si, že v dnešnej dobe pre mesto sú potrebné. Nehovorím, že budúcnosť tým to neodpredať, ale momentálne som proti tomu a predávam procedurálny návrh na to, aby sa to dalo do dlhodobého prenajmu. Ďakujem pekne. Hanka, ešte na ozrejmenie povedz, koľko je znalecký posudok, lebo my sme si dali na ten... 8800 je znalecký posudok. Treba aj povedať, aby aj občania vedeli, že máme znalecký posudok, ktorý teda bol vypracovaný. A aký bol znalecký posudok, aké hodnote? Znalecký posudok bol vypracovaný v hodnote 8800 eur. Tak nepredávame majetok pod nejakou hodnotou a dávame ho nad nejakou hodnotou a dávame ho na verejné účely a som povedal, je tam poistka jednoznačná, nemôžu tento pozemok odpredať, je to, bude to priamo... Áno, je tam predložený návrh na zriadenie vecného práva, predkupného práva ako vecného práva, ktoré bude zapísané na liste vlastníctva v prospech mesta. Tak myslím, že tá poistka je dostatočná. Na dobu neurčitú a za tú istú cenu, ako bolo predané. Tak ako my predáme, tak to potom eventuálne, ak niekedy by niekto sa niečo... No tu ešte sa hlásia do diskusie, tak musím im dať slovo. S faktickou sa hlási pán poslanec Kompanek. S faktickou sa hlási vy. Ďakujem za slovo. Ja len toľko chcem povedať, že ja mám na to názor ten, že takisto by som bol rád, keby to ostalo ako mestský pozemok. Aj keď ste povedali, pán primátor, že je tam to predkupné právo, ale nikdy nemôžete vylúčiť, že v budúcnosti niekto tu odhlasuje poslanci a tak ďalej, hej, že sa to predá. A ja som toho názoru, že čo je raz mestské, aj mestské by malo ostať. Takže pre zachovanie budúcich generácií, nech tam tí rybári sú, nech robia akcie, ale myslím si, že to vieme dobre ošetriť tie činnosti nejakou zmluvou o nájme napríklad. Dobre, ďakujem.
Dobre, ďakujem pekne. Pán poslanec Chudie ešte s faktickou. Ja chcem práve opakovať, že keď to bude patriť mestu, tak tí rybári nedostanú dotácie. Čože ja by som dal procedurálny návrh, ale radšej ho nedávam, aby to dostali rybári zdarma, bezplatne, tak by som bol, lebo to sú naši občania, naši platiteľe na nie, aj keď sú aj z iných obcí, ale väčšina je kruzovanou. A na druhej strane len tí 24 tisíc pre mňa, to sú ľudské peniaze. Ďakujem. Pani Dlhopolčeková, nech sa páči. Ja by som chcela len dodať. Dajte si hlas, máte tam hlas? Ja by som chcela len dodať k tej poznámke, že tam 80% vlastne urbaria. No, rybníky sú 25%, teda z celkovej plochy, takže 75% by to vychádzalo, ale chcem podotknúť, že urbariat ako taký, to vlastní na listoch vlastníctva, ktoré sú jednak akože spoločné nehnuteľnosti, kde sú všetci členovia urbariatu, a potom sú tam vedľa listy vlastníctva, kde vystupuje urbariat v jednej jednine. A ešte chcem podotknúť, že všetci, čo ste v urbariate, si dobre všimnite, že tento list vlastníctva už v dedickom konaní, to je list vlastníctva 1352, už v liste vlastníctva, už v dedickom konaní už nededíte a dedíte len listy vlastníctva 8805, 8804. Sú tam skutočne veľmi problematické vzťahy a som za to, ako vedľa kolega, skutočne to dajme rybárom, je to jediná šanca, ako tu môžu v meste fungovať a máme takúto krásnu zaujímavú činnosť. Ďakujem pekne. Hlásite sa do diskusie, keď sa nikto nehlasí, ja dám procedurálny návrh, ktorý prednesol pán poslanec Birka, že aby sa teda ten pozemok neodpredával a aby sa teda im dal do dlhodobého prenajmu a rozhodovalo by sa na budúcom zastupiteľstve. Tak, môže to tak byť? Dávam hlasovať o tomto návrhu. Hlasujeme. Za boli traja, dvaja proti, jeden sa zdržal. Zdržal. Ja som zabudla proti. Som zaspala. Uvedený návrh nebol prijatý. Dobre. Návrhová komisia, prečítajte návrh uznesenia, ktorý vám bol predložený. Uznesenie číslo 147 zo 16.12.2021 Mestské zastupiteľstvo v Turzovke po A schváľuje poprvé odpredaj 9 pozemkov o celkovej výmere 5280 m2 nachádzajúci sa v katastrálnom území Turzovka v mestskej časti Predmier, lokalita Horné Rybníky, zapísaných na liste vlastníctva číslo 1341, ktorý je evidovaný v katastri nehnuteľnosti okresným úradom Čaca, katastrálnym odborom pre okres Čaca, obec Turzovka a to. Parcela číslo CKN číslo 6585/3 druh pozemku, vodná plocha o výmere 49 m2. Parcela CKN číslo 6585/2 druh pozemku, vodná plocha o výmere 449 m2. Parcela CKN číslo 6583/2 druh pozemku, vodná plocha o výmere 16 m2. Parcela CKN číslo 6584/2 druh pozemku, vodná plocha o výmere 7 m2. Parcela CKN číslo 6588/3 druh pozemku, vodná plocha o výmere 2594 m2. Parcela CKN číslo 6582/5 druh pozemku, trvalo trávnatý porast o výmere 1067 m2. Parcela CKN číslo 6582/4 druh pozemku, trvalo trávnatý porast o výmere 548 m2. Parcela CKN číslo 6598/5 druh pozemku, trvalo trávnatý porast o výmere 342 m2. A parcela CKN číslo 6598/4 druh pozemku, trvalo trávnatý porast o výmere 208 m2. V zmysle paragrafu 9a odstavec 8 písmeno e zákona Národnej rady Slovenskej republiky číslo 138 z roku 1991 zbierky
o majetku obci znení neskorších predpisov ako prípad hodný osobitného zreteľa za kúpnu cenu určenú dohodou vo výške 10 000 eur pre kupujúceho, miestna organizácia Slovenského rybárskeho zväzu Turzovka so sídlom ulica Jašikova 178 02354 Turzovka IČO 00178 2095 109 za podmienok. Predkupné právo pre mesto Turzovka stred 178 02354 Turzovka IČO 00314331 v prípade prevodu vlastníctva pozemkov na tretiu osobu. Kupujúci uhradí kúpnu cenu za pozemok v sume 10 000 eur na účet predávajúceho bezhotovostným prevodom na základe faktúry vystavenej predávajúcim po podpise kúpnej zmluvy so splatnosťou 14 dní od dňa jej vystavenia. Kupujúci uhradí správny poplatok za návrh na vklad vlastníckého práva do katastra nehnuteľnosti vo výške 66 eur, poplatok za vypracovanie zmluvy vo výške 7 eur a náklady vynaložené na vypracovanie znaleckého posudku číslo 20 z roku 2021 zo dňa 2.3.2021 znalcom inžinierom Vladimírom Kubincom 02356 Makov číslo 65 vo výške 300 eur. Dôvod hodný osobitného zreteľa je skutočnosť, že pozemky sú pre mesto trvalo prebytočné z dôvodu, že tieto užívajú, obhospodarujú a zabezpečujú správu miestna organizácia Slovenského rybárskeho zväzu Turzovka. Nový vlastník pozemkov, miestna organizácia Slovenského rybárskeho zväzu Turzovka, zabezpečí zachovanie rybolovu v regióne Horných Tisúc, zachovanie pôvodného využitia pozemkov, a to rybolov, športový rybolov, chov pôvodných druhov lososovitých rýb za účelom zarybňovania revírov. Nový vlastník nesmie v budúcnosti previesť vlastníctvo pozemkov na tretiu osobu, okrem pôvodného vlastníka mesto Turzovka, predkupné právo z dôvodu zachovania verejného záujmu. Po druhé, zriadenie zmluvného predkupného práva ako vecného práva v prospech mesta Turzovka IČO 00314331 so sídlom spred 178 02354 Turzovka spočíva v povinnosti kupujúceho a jeho právnych nástupcov ponúknuť mesto Turzovka pozemky, ktoré sú predmetom predaja v celkovej výmere 5280 metrov štvorcových parcely CKN číslo 6585/3, 6585/2, 6583/2, 6584/2, 6588/3, 6582/5, 6582/4, 6598/5, 6598/4 v katastrálnom území Turzovka, ktoré sú v čase prevodu vlastníctva na kupujúceho na liste vlastníctva LV číslo 1341 za kúpnu cenu 10 000 eur. A po tretie, poverenie primátora mesta na uzavretie kúpnej zmluvy so zriadením zmluvného predkúpneho práva v zmysle paragrafu 588 a paragrafu 602 a následne občianskeho zákonníka číslo 40 z roku 1964 zbierky v platnom znení podľa bodu 1 a 2 tohto uznesenia. Vypovedanie odstúpenie od zmluvy uzavretej podľa bodu 1 a 2 tohto uznesenia v prípade, ak kupujúci poruší svoje zmluvne dohodnuté podmienky bez pripomienok. Všetko? Ďakujem pekne, pani poslanci, hlasujeme. Za hlasovalo 8 poslancov, proti nebol nikto, zdržali sa dvaja poslanci. Konštatujem, že uvedené uznesenie bolo schválené. Ďakujem. Ďalší návrh. Ďalší návrh, sa, ktorý predkladáme, je to vlastne návrh na schválenie trvalej prebytočnosti pozemkov a zámer nakladania s majetkom mesta ako odpredajom ako prípad hodný osobitného zreteľa. Ide o dva pozemky parcely CKN číslo 164/41 o výmere 214 metrov a parcely CKN číslo 164/42 o výmere 300 metrov štvorcových. Táto parcela má tiarchu, je tam zriadené vecné bremeno v práve prístupu v prospech pána Rudolfa Mravca, hlinené 277 Turzovka.
Pozemky sú predkladané pre žiadateľa pána inžiniera Martina Veselku. Jeho žiadosť bola prerokovaná na obidvoch komisiách. Obidva komisia, to je z komisie výstavby územného plánu 21.6. a na zasadnutí komisie na komisii životného prostredia 24.6. a na zasadnutí komisie finančnej správy a majetku mesta. Obidve komisie odporúčajú odpredaj uvedených pozemkov za cenu určenú znaleckým posudkom. Znalecký posudok bol vypracovaný a jednotková hodnota pozemku je stanovená na 16,14 eur za meter štvorcový. Ďakujem pekne. Má niekto do diskusie? Ak nemá nikto, uzatváram diskusiu. Navrhová komisia, prečítajte návrh uznesenia. Uznesenie číslo 148 zo 16.12.2021 Mestské zastupiteľstvo v Turzovke poaschváľuje. Poprvé, trvalú prebytočnosť pozemkov. Parcely CKN číslo 164/41 druh pozemku, zastávaná plocha a nádvorie o výmere 214 m štvorcových. Parcely CKN číslo 164/42 druh pozemku, zastávaná plocha a nádvorie o výmere 300 m štvorcových. Ťarcha zriadené vecné bremeno práve prestupu v prospech Rudolf Mravec, hlinené 277/023/54 Turzovka, V/1056/12 zo 4.7.2012, /442/12. Pozemky sa nachádzajú v katastrálnom území Turzovka zapísaný na liste vlastníctva číslo 1341, ktorý je evidovaný okresným úradom Čaca, katastrálnym odborom pre okres Čaca, obec Turzovka, katastrálne územie Turzovka z dôvodu, že mesto tieto pozemky nevyužíva pre svoje potreby. Pozemky sú využívané ako vedľajšia prístupová komunikácia k prevádzke stanice technickej kontroly a na odstavovanie vozidiel pre túto prevádzku. Po druhé, zámer nakladania s majetkom mesta Turzovka, /odpredaj pozemkov. Parcely CKN číslo 164/41 druh pozemku, zastávaná plocha a nádvorie o výmere 214 m štvorcových a parcely CKN číslo 164/42 druh pozemku, zastávaná plocha a nádvorie o výmere 300 m štvorcových. S ťarchou zriadené vecné bremeno v práve prístupu v prospech Rudolf Mravec, hlinené 277/023/54 Turzovka, V/1056/12 zo 4.7.2012, /442/12, ktoré sa nachádzajú v katastrálnom území Turzovka zapísané na liste vlastníctva číslo 1341, ktorý je evidovaný okresným úradom Čaca, katastrálnym odborom pre okres Čaca, obec Turzovka, katastrálne územie Turzovka v zmysle paragrafu 9a odstavec 8 písmeno e zákona číslo 138 z roku 1991 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov ako prípad hodný osobitného zreteľa prekupujúceho inžinier Martin Veselka trvalé bytom stred číslo 589/023/54 Turzovka za cenu určenú na základe znaleckého posudku číslo 140 z roku 2021 vyhotoveného dňa 3.11.2021 znalcom inžinierom Vladimírom Kubincom 02356 Makov 65 v jednotkovej hodnote pozemku 16,14 eur za meter štvorcový. Kúpna cena za tieto pozemky o výmere celkom 514 m štvorcových je v sume 8295,96 eur za podmienok, že kupujúci uhradí kúpnu cenu za pozemok v sume 8295,96 eur na účet predávajúceho bezhotovostným prevodom na základe faktúry vystavenej predávajúcim po podpise kúpnej zmluvy so splatnosťou 14 dní od dňa jej vystavenia. Kupujúci uhradí správny poplatok za návrh na vklad vlastníckého práva do katastra nehnuteľnosti vo výške 66 eur a poplatok za vypracovanie zmluvy vo výške 7 eur. Kupujúci na vlastné náklady vyhodobil znalecký posudok číslo 140 z roku 2021.
Dôvod hodný osobitného zreteľa je skutočnosť, že ide o pozemky, ktoré sú trvalo prebytočné. Mesto ich nevyužíva pre svoje potreby z dôvodu, že tieto pozemky sú využívané ako vedľajšia prístupová komunikácia v prevádzke stanice technickej kontroly a na odstavovanie vozidel pre túto prevádzku. Kupujúci má zriadenú vlastnú prevádzku v areáli stanice technickej kontroly. Pozemky bude využívať aj pre nákladnú dopravu bez pripomienok. Ďakujem pekne. Hlasujeme, páni poslanci. Zahlasovalo 9 poslancov, proti nebol niekto, jeden poslanec sa zdržal hlasovanie. Konštatujem, že uvedené uznesenie sme schválili. Ďalšie. Mesto Turzovka predkladá návrh na schválenie zriadenia budúceho vecného bremena na časti pozemkov parcely CKN číslo 3724/4 o výmere 73 m štvorcového parcely CKN číslo 3724/3 o výmere 658 m štvorcových parcely CKN číslo 553/5 o výmere 490 m štvorcového. Zriadenie budúceho vecného bremena sa predkladá na schválenie pre vlastníka budúcej stavby rodinného domu, pána Michala Reznička, ktorý chce postaviť rodinný dom na parcele CKN číslo 556/2. Na pozemkoch mesta chce umiestniť vodovodnú prípojku a prekladku vodovodu v rámci stavby k novému rodinnému domu. Predkladaný návrh právo zodpovedajúce vecnému bremenu sa zriadí za jednorazovú odplatu o výške 10 eur a budúce vecné bremeno sa zriadí v prospech budúceho opravneného v práve INREM na dobu neurčitú. Predložený návrh na zriadenie budúceho vecného bremena potrebuje vlastne k vybaveniu stavebného povolenia na stavbu rodinného domu. Ďakujem pekne. Do diskusie sa hlási niekto? Ak nie, návrhová komisia, prečítajte návrh uznesenia. Uznesenie číslo 149 zo 16.12.2021 Mestské zastupiteľstvo v Turzovke schvaľuje poprvé zriadenie budúceho vecného bremena na časti pozemkov parcely CKN číslo 3724/4 druh pozemku, zastávaná plocha a nádvorie o výmere 73 m štvorcových parcely CKN číslo 3724/3 druh pozemku, zastávaná plocha a nádvorie o výmere 658 m štvorcových a parcely CKN číslo 553/5 druh pozemku, trvalý trávnatý porast o výmere 490 m štvorcových, ktoré sa nachádzajú v katastrálnom území Turzovka zapísané na liste vlastníctva číslo 1341 vo vlastníctve budúceho povinného zvecného bremena mesto Turzovka IČO 00314331 stred 178-02354 Turzovka v prospech budúceho opravneného zvecného bremena a to pána Michala Reznička, trvalé bytom stred 291-02354 Turzovka, vlastníka budúcej stavby rodinného domu postaveného na pozemku CKN číslo 556/2 na liste vlastníctva číslo 8593, ktoré bude spočívať v práve umiestnenia vodovodnej prípojky a prekladky vodovodu v rámci stavby na pozemkoch budúceho povinného, vstupu, prechodu a prejazdu peši, motorovými i nemotorovými dopravnými prostriedkami, strojmi a mechanizmami za tým účelom budúcim oprávneným, užívanie, prevádzkovanie, údržbu, opravy, úpravy v rámci stavby a jej odstránenie a vstup, prechod a prejazd peši, motorovými i nemotorovými dopravnými prostriedkami, strojmi a mechanizmami za tým účelom budúcim oprávneným. Právo zodpovedajúce vecnému bremenu sa zriadí za jednorazovú odplatu vo výške 10 eur. Rozsah vecného bremena pre účely zmluvy o zriadení vecného bremena bude vymedzený autorizačne aj úradne overeným geometrickým plánom na vyznačenie vecného bremena po realizácii stavby, ktorý dá vypracovať budúci oprávnený z vecného bremena. Umiestnenie vodovodu a prekladka vodovodu bude vykonaná v zmysle projektovej dokumentácie vypracovanej inžinierom Robertom Zlatošom, autorizovaným stavebným inžinierom Bajzova 3120/32
01001 Žilina zo dňa 3.03.2021 pre stavbu rodinný dom, novostavba Turzovka. Katastrálne KN/556/2 v katastrálnom území Turzovka. Budúce vecné bremeno sa zriadi v prospech budúceho oprávneného v práve in rem na dobu neurčitú. Za dodržanie podmienok. Vodovodná prípojka musí byť umiestnená mimo stavby schodiska ku základnej škole v zelenom pásme pozemku CKN číslo 553/5 a na základe rozkopového povolenia v rámci stavby. Bod napojenia musí byť umiestnený mimo stavby schodiska a cestné teleso a zeleň po rozkopávke sa musí dať do pôvodného stavu. Po druhé, poverenie primátora na uzavretie zmluvy o zriadení vecného bremena v zmysle paragrafu 50a a následne paragrafu 151n občianskeho zákonníka číslo 40 z roku 1964 zbierky v platnom znení podľa bodu 1 tohto uznesenia. Vypovedanie, odstúpenie od zmluvy o zriadení vecného bremena uzavretej podľa bodu 1 tohto uznesenia v prípade, ak budúci oprávnený poruší svoje zmluvne dohodnuté povinnosti bez pripomienok. Všetko. Hlasujeme, pani poslanci. Zahlasilo 10 poslancov, nikto nebol proti, ani sa nikto nezdržal. Konštatujem, že uvedené uznesenie bolo schválené. Nasledujúci návrh uznesenia predkladá, ide vlastne o doplnenie uznesenia, ktoré bolo schválené na zasadnutí mestského zastupiteľstva 14. októbra 2021, ktorým bolo schválené zriadenie vecného bremena, ktoré bolo na priznanie práva a uloženie inžinierských sietí pre pani Michailu Michaliskovú z Podvysokej číslo 404 pri príprave zmluvy o zriadení vecného bremena a pri kontrole príslušných dokladov som zistila, že som tam pozabudla v geometrickom pláne ešte rozsah vecného bremena, ktorý je väčší o 21 m štvorcových, takže je tam doplnenie tohto rozsahu. Ďalej som tam požiadala o opravu výmery v parceli, ktorá bude zaťažená vecným bremenom. Je to parcela CKN 38/1, kde sa medzi časom zmenila výmera na 9788 metrov. A taktiež žiadateľka pani Michala Michalisková pri odsúhlasovaní návrhu zmluvy požiadala o doplnenie titulu. Takže predložený návrh je vlastne doplnenie uznesenia mestského zastupiteľstva zo dňa 14.10.2021. Ďakujem pekne. Nikto nemá do diskusie asi. Prečítajte návrh uznesenia. Uznesenie číslo 150 zo 16.12.2021 mestské zastupiteľstvo v Turzovke po A schvaľuje. Doplnenie uznesenia mestského zastupiteľstva v Turzovke číslo 114 zo 14.10.2021 schváleného na zasadnutí dňa 14.10.2021 v znení. Opravuje sa výmera parcely CKN číslo 382/1 druh pozemku, zastavaná plocha a nádvorie o výmere 9788 m štvorcových v katastrálnom území Turzovka zapísané na liste vlastníctva číslo 1341. Doplňa sa rozsah vecného bremena v parcele CKN číslo 382/1 o rozsah vecného bremena o výmere 21 m štvorcových, vyznačený ako diel 3. Doplňa sa titul oprávneného z vecného bremena doktorka Michaela Michalisková. Bez pripomienok. Ďakujem pekne. Hlasujeme, pani poslanci. Zahlasoval 10 poslancov, nikto nebol proti, ani sa nikto nezdržal, konštatujem, že uvedené uznesenie bolo schválené. Nasledujúci návrh na uznesenie predkladáme návrh na schválenie dočasnej prebytočnosti časti pozemku CKN číslo 3723/2 o výmere 1,36 m štvorcového a zároveň predkladáme zámer nakladania s majetkom mesta a to prenájom časti uvedeného pozemku pre žiadateľa
Paketa Slovakia SRO so sídlom v Bratislave na dobu neurčitú s trojmesačnou výpovednou lehotou za účelom umiestnenia ekologického samoobslužného automatu slúžiaceho k vydávaniu zasielok Z-Box za cenu nájomného 50 eur na rok. Ide o schválenie zámeru ako dôvod hodný osobitného zreteľa. Ďakujem pekne. Má niekto do diskusie? Ak nie, navrhoval komisár, prečítajte návrh uznesenia. Uznesenie číslo 151 zo 16.12.2021 Mestské zastupiteľstvo v Turzovke po A schváľuje poprvé. Dočasnú prebytnosť časti pozemku CKN číslo 3723/2 druh pozemku, zastávaná plocha a nádvorie o výmere 1,36 m² z celkovej výmery 1296 m², ktorý sa nachádza pri autobusovej zastávke vedľa železničnej stanice, zapísaný na liste vlastníctva číslo 1341, evidovaný v katastri nehnuteľnosti okresným úradom Čaca, katastrálnym odborom pre okres Čaca, obec Turzovka, katastrálne územie Turzovka. Po druhé, zámer nakladania s majetkom mesta, a to prenájom časti pozemku CKN číslo 3723/2 druh pozemku, zastávaná plocha a nádvorie o výmere 1,36 m² v celkovej výmere 1296 m², ktorý sa nachádza pri autobusovej zastávke vedľa železničnej stanice, zapísaný na liste vlastníctva číslo 1341, evidovaný v katastri nehnuteľnosti okresným úradom Čaca, katastrálnym odborom pre okres Čaca, obec Turzovka, katastrálne územie Turzovka, v zmysle paragrafu 9a odstavec 9 písmeno C zákona číslo 138 z roku 1991 zbierky o majetku obci znení neskorších predpisov, ako prípad hodný osobitného zreteľa za cenu určenú dohodou zmluvných strán vo výške 50 eur za rok za účelom umiestnenia ekologického samoobslužného automatu slúžiaceho k vydávaniu zásielok Z-Box pre prenájomcu Paketa Slovakia SRO IČO 48136999 so sídlom Kopčianská 3338/82A 85101 Bratislava, mestská časť Petržalka, na dobu neurčitú s trojmesačnou výpovednou lehotou. Dôvodom hodný osobitného zreteľa je skutočnosť, že prenájom pozemku samospráva mesta umožní umiestniť ekologicky samoobslužný automat k vydávaniu zásielok, čím sa prispieje k zlepšeniu poskytovaných služieb pre občanov mesta Turzovka a spádových obcí bez pripomienok. Ďakujem pekne. Hlasujeme, pani poslanci. Zahlasoval 9 poslancov, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal, jeden poslanec nehlasoval. Konštatujem, že vedenie uznesenie bolo schválené. Nasledujúci návrh uznesenia mesto Turzovka predkladá na schválenie budúci odpredaj časti pozemku EKN číslo 33471/1 o výmere, predpokladanej výmere 150 m² pre pani Hervinu Bogdanovú, trvalé bytom Trudovka, Vyšný koniec 6, ako budúci kupujúci z dôvodu vybavenia stavebného povolenia, dodatočného stavebného povolenia už k existujúcej stavbe pani Herminy Bogdanovej. Budúci kupujúci dá vypracovať na vlastné náklady geometrický plán, znalecký posudok a predloží na mestu a následne, keď si vybaví aj stavebné povolenie, môžeme túto časť pozemku odpredať vlastníkovi. Takže predkladáme vlastne budúci odpredaj časti pozemku o predpokladanej výmere 150 metrov pre pani Herminu Bogdanovú. Ďakujem pekne. Má niekto do diskusie? Asi nikto. Navrhová komisia, prečítajte návrh uznesenia. Uznesenie číslo 152 zo 16.12.2021 Mestské zastupiteľstvo v Turzovke po A schváľuje. Poprvé, budúci odpredaj časti pozemku EKN číslo 33471/1 druh pozemku vodná plocha v predpokladanej výmere 150 m² z celkovej výmery 17513 m², ktorá sa nachádza pod zastávanou časťou rodinného domu bez súpisného čísla a bez
príslušných povolení k stavbe, ktorého vlastníkom je pani Hermína Bogdanová, trvalé bytom 02354 Turzovka, Vyšný koniec 6, ako budúci kupujúci za uvedených podmienok. Budúci kupujúci dá vypracovať na vlastné náklady geometrický plán na zameranie stavby rodinného domu. Budúci kupujúci dá vypracovať na vlastné náklady znalecký posudok na určenie hodnoty pozemku. Budúci kupujúci predloží geometrický plán a znalecký za účelom usporiadania vlastníctva stavby rodinného domu na cudzom pozemku. Budúci kupujúci môže vykonať stavebné úpravy stavby rodinného domu na základe príslušných stavebných povolení. A budúci kupujúci zlegalizuje stavbu rodinného domu v termíne do 2 rokov, platnosť budúcej kúpnej zmluvy na dobu určitú 2 roky. Pozemok parcela EKM číslo 33471/1 druh pozemku, vodná plocha o výmere 17 513 m2 sa nachádza v katastrálnom území Turzovka zapísaný na liste vlastníctva číslo 4114, evidovaný v katastri nehnuteľnosti okresným úradom Čaca, katastrálnym odborom pre okres Čaca, obec Turzovka, katastrálne územie Turzovka. Po druhé, poverenie primátora na uzavretie zmluvy o budúcej kúpnej zmluve v zmysle paragrafu 50a a následne občianskeho zákonníka číslo 40 z roku 1964 zbierky v platnom znení podľa bodu 1 tohto uznesenia. Vypovedanie, odstúpenie od zmluvy uzavretej podľa bodu 1 tohto uznesenia v prípade, ak budúci kupujúci poruší svoje zmluvne dohodnuté povinnosti bez pripomienok. Ďakujem pekne. Hlasujeme, pani poslanci. Za hlasoval 9 poslancov, proti nebol nikto, nikto sa nezdržal, jeden poslanec nehlasoval. Konštatujem, že uvedené uznesenie bolo schválené. Nasledujúci návrh uznesenia sa týka zriadenia budúceho odplatného vecného bremena v prospech tretej osoby a za účelom na rozšírenie splaškovej kanalizačnej prípojky a rozšírenie verejného vodovodu. Zriadenie budúceho odplatného vecného bremena je na dobu neurčitú. Je to na pozemku, ktorý je vo vlastníctve Žilinského samosprávneho kraja a predkladaný návrh je v prospech tretej osoby budúceho oprávneného zvecného bremena, ktorým je Severoslovenské vodárne a kanalizácie. Mesto Turzovka v spolupráci so Žilinským samosprávnym krajom a so spoločnosťou SEVAK plánujú rozšírenie kanalizačnej prípojky a rozšírenie verejného vodovodu v Turzovke, mestskej časti Vyšný koniec. Investor má zabezpečiť projektovú dokumentáciu a všetky príslušné stanoviská k stavebnému povoleniu. Budúcim investorom by mal byť spoločnosť SEVAK, ktorá túto investíciu zahrnie do svojho investičného plánu. Uvedené uznesenie alebo uvedenú zmluvu o budúcej zmluve o zriadení odplatného vecného bremena potrebuje mesto k vydaniu stavebného povolenia. Ďakujem pekne. A niekto do diskusie? Ak nie, návrhová komisia, prečítajte návrh uznesenia. Uznesenie číslo 153 zo 16.12.2021 Mestské zastupiteľstvo v Turzovke po A schváľuje poprvé. Zriadenie budúceho odplatného vecného bremena v prospech tretej osoby na rozšírenie splaškovej kanalizačnej prípojky a rozšírenie verejného vodovodu na dobu neurčitú na budúcom zaťaženom pozemku v katastrálnom území Turzovka na parcele CKN číslo 3868/2 druh pozemku, zastávaná plocha a nádvorie o výmere 37 988 m2, ktorý sa nachádza v katastrálnom území Turzovka, obec Turzovka, okres Čaca, zapísaný na liste vlastníctva číslo 8497/1 vo vlastníctve budúceho povinného zvecného bremena Žilinský samosprávny kraj IČO 37 808 427, Komenského 48 011 09, Žilina, správe správcu, správa CIE Žilinského samosprávneho kraja Miroslava Razusa 104 010 01, Žilina, v prospech tretej osoby budúceho oprávneného zvecného bremena
Severoslovenské vodárne a kanalizácie, akciová spoločnosť, Borická cesta 1960 01 057 Žilina, IČO 36 672 297. Budúce vecné bremeno spočíva v povinnosti každodenného vlastníka budúceho zaťaženého pozemku ako budúceho povinného z vecného bremena strpieť na budúcom zaťaženom pozemku výkon práva. Uloženie, užívanie, údržba, opravy, rekonštrukcia alebo odstránenie splaškovej kanalizačnej prípojky a vodovodnej prípojky v katastrálnom území Turzovka, obec Turzovka, okres Čaca v rámci stavby Turzovka rozšírenie splaškovej kanalizácie a vodovodu v rozsahu podľa pôvodnej dokumentácie pre stavebné povolenie vypracované s zodpovedným projektantom inžinierom Miroslavom Remišom v mesiaci 01.2021. Vstupu a prechodu osobami a vjazdu a prejazdu technickými zariadeniami a dopravnými prostriedkami na budúci zaťažený pozemok za účelom uloženia, údržby, kontroly, zmien, oprav, rekonštrukcie alebo odstránenia splaškovej kanalizačnej prípojky a vodovodnej prípojky alebo ich časti. Skutočný rozsah a trasa vecného bremena v metroch štvorcových budú vymedzené pri uzatváraní zmluvy o zriadení vecného bremena geometrickým plánom porealizačného zamerania stavby. Právo zodpovedajúce vecnému bremenu sa zriadi na dobu neurčitú za jednorazovú odplatu stanovené zastupiteľstvom Žilinského samosprávneho kraja na základe znaleckého posudku vypracované v čase uzatvárania zmluvy o zriadení vecného bremena. Investor, mesto Turzovka, IČO 00314331, stred 178, 02354 Turzovka sa zaväzuje, že vyhotoví na vlastné náklady geometrický plán na určenie rozsahu a trasy vecného bremena, sa zaväzuje zabezpečiť na svoje náklady investor, vyhotoví na vlastné náklady znalecký posudok na určenie jednorazovej odplaty za zriadenie vecného bremena. Po druhé, poveruje primátora na uzavretie zmluvy o zriadení vecného bremena v zmysle paragrafu 50a a následne paragrafu 151n občianskeho zákonníka číslo 40 z roku 1964 zbierky v platnom znení podľa bodu 1 tohto uznesenia. Vypovedanie, odstúpenie od zmluvy a zriadenie vecného bremena uzavretej podľa bodu 1 tohto uznesenia v prípade, ak budúci oprávnený poruší svoje zmluvne dohodnuté podmienky dohodnuté povinnosti bez pripomienok. Všetko. Ďakujem pekne. Hlasujeme, pani poslanci. Zahlasovalo 10 poslancov, proti nebo nikto sa nezdržal. Konštatujem, že vedenie uznesenie bolo schválené. Nasledujúce tri návrhy na uznesenia sa týkajú oprav osobných údajov kupujúcich a týkajú sa vlastne usporiadania vlastníckych vzťahov pozemkom, ktoré sa nachádzajú pod stavbou cyklochodníka. Ide vlastne o opravu osobných údajov, ako som už spomínala, ktoré boli a odpredaje týchto podielov na pozemkoch, spoluvlastníckych podielov na pozemkoch boli schválené mestským zastupiteľstvom na zasadnutí dňa 12.3.2021. Prvý návrh sa týka odpredaje pozemku alebo výkup pozemku od podielového spoluvlastníka pani Kataríny Vilčekovej, kde došlo teda k zmene osobných údajov. Prečítajte návrh uznesenia. Uznesenie číslo 154 zo 16.12.2021 Mestské zastupiteľstvo v Turzovke po A ruší. Bod 7D v časti A. Uznesenie číslo 27 z 12.3.2021 zo dňa 12.3.2021. Po B schvaľuje odkúpenie pozemkov pod cyklochodníkom, a to parciel vytvorený geometrickým plánom číslo C 69/2020, vyhotovený dňa 19.10.2020 spoločnosťou Geodézia Čaca SRO, inžinierkou Janou Pulierovou, výšny koniec 216, 02354 Turzovka, úradne overeného okresným úradom Čaca, katastrálnym odborom, inžinierom Jozefom Polkom dňa 16.11.2020,
pod číslom 1546/2020 a to následovne. Po A. Pod poradovým číslom 4 spoluvlastnický podiel 4/10, čo predstavuje 3,6 m2 z novovytvorenej parcelice KN číslo 3843/29 druh pozemku, zastávaná plocha a nádvorie o výmere 9 m2, ktorá je vytvorená oddelením z parcely EKN číslo 610/2 druh pozemku, orná pôda o celkovej výmere 260 m2, ktorý je zapísaný na liste vlastníctva číslo 4239 okresným úradom Čaca pre okres Čaca, obec Turzovka, katastrálne územie Turzovka. Po B. Pod poradovým číslom 5 spoluvlastnícky podiel 1/20, čo predstavuje 0,20 m2 z novovytvorenej parcelice KN číslo 3843/30 druh pozemku, zastávaná plocha a nádvorie o výmere 4 m2, ktorá je vytvorená oddelením od parcely EKN číslo 617 druh pozemku, trvalý trávnatý porast o celkovej výmere 163 m2, ktorý je zapísaný na liste vlastníctva číslo 4258, vedený okresným úradom Čaca pre okres Čaca, obec Turzovka, katastrálne územie Turzovka, a to od podielového spoluvlastníka Katarína Vilčeková, rodina Šimáková, narodená 30.1.1989, bytom Varšavská 31, 831-02 Bratislava, za cenu 2,79 za meter štvorcový, pričom celková kúpna cena za pozemky špecifikované v bode A a v bode B je 10,60 eur. Cena je stanovená znaleckým posudkom číslo 55/2017, vypracovaný dňa 10.4.2017 inžinierom Vladimírom Kubincom, makov číslo 65-023-56 makov, ktorý bol vypracovaný na stanovenie všeobecnej hodnoty pozemku EKN číslo 610/2 a EKN číslo 617 prislúchajúce k pozemku CKN číslo 3843/1 v katastrálnom území Turzovka. Kupujúci uhradí kúpnu cenu za pozemok podľa časti B odstavec 1 bezhotovostne na účet predávajúci v lehote do 14 dní od dňa podpísania kúpnej zmluvy predávajúcim. Kupujúci znáša v plnej výške náklady, ktoré sú spojené s prevodom vlastníctva pozemkov, to je správny poplatok za návrh na vklad vlastníckého práva do katastra nehnuteľnosti vo výške 66 eur zmluva a úradne overenie podpisov predávajúcich a podobne. Predávajúci podľa časti B odstavec 1 súhlasí so zápisom geometrického plánu číslo C/69/2020 do katastra nehnuteľnosti. Pozemky sa nachádzajú v katastrálnom území Turzovka pod stavbou rekonštrukcia cyklotrasy na cyklochodník v meste Turzovka. Listy vlastníctva sú vedené v katastri nehnuteľnosti okresným úradom Čaca, katastrálnym odborom pre okres Čaca, obec Turzovka, katastrálne územie Turzovka. Po C poveruje primátora mesta na uzavretie kúpnej zmluvy v zmysle paragrafu 588 a následne zákona číslo 40/1964 zbierky občiansky zákonník v platnom znení podľa časti B odstavec 1 bez pripomienok. Všetko. Hlasujeme, pani poslanci. Zahlasovalo 10 poslancov, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Konštatujem, že vedenie uznesenie bolo schválené. Ďalšie môže čítať? To je zase cyklochodník, hej? Áno, opäť je to cyklochodník, je to návrh na zrušenie pôvodného uznesenia z marca 2021 a návrh na schválenie odkúpenia pozemku pod cyklochodníkom. Opäť je tam dôvod zmena osobných údajov. Áno. Návrhová komisia, prečítajte návrh uznesenia. Uznesenie číslo 155 zo 16.12.2021 Mestské zastupiteľstvo v Turzovke po A ruší bod 6 v časti A uznesenia číslo 32/12.3.2021 zo dňa 12.3.2021. Po B schvaľuje
Odkúpenie pozemkov pod cyklochodníkom, a to parciel vyhotovených geometrickým plánom číslo B-78/2020, vyhotoveným dňa 16.11.2020 spoločnosťou Geodezia Čaca SRO, inžinierkou Janou Kulierovou, vyšný koniec 216, 02354 Turzovka, úradne overeného okresným úradom Čaca, katastrálnym odborom, inžinierom Jozefom Polkom dňa 16.12.2020 pod číslom 61/1695/2020, a to následovne. Poprvé, spoluvlastnický podiel 3/245, čo predstavuje 0,28 metra štvorcového z novovytvorenej parcely CKN číslo 3843/45, druh pozemku, zastávaná plocha a nádvorie o výmere 22 metrov štvorcových, ktorá je vytvorená oddelením od parciel EKN číslo 5894/10, druh pozemku, trvalý travnatý porast o celkovej výmere 2988 metrov štvorcových, ktorý je napísaný na liste vlastníctva číslo 8611, vedený okresným úradom Čaca pre okres Čaca, obec Turzovka, katastrálne územie Turzovka, a to od podielového spoluvlastníka pod poradovým číslom 13, Jan Kopičár, rodený Kopičár, narodený 5.10.1959, bytom Rudinka 153/023/31 za cenu 2,79 eur za meter štvorcový, pričom celková kúpna cena je 0,78 eur. Cena je stanovená znaleckým posudkom číslo 55 roku 2017, vypracovaný dňa 10.4.2017 inžinierom Vladimírom Kubincom, Makov číslo 65/023/56 Makov, ktorý bol vypracovaný na stanovenie všeobecnej hodnoty pozemku EKN číslo 5894/10 prislúchajúce pozemku CKN číslo 3843/1 v katastrálnom území Turzovka. Kupujúci uhradí kúpnu cenu za pozemok podľa časti B, odstavec 1, bezhotovostne na účet predávajúci v lehote do 14 dní od dňa podpísania kúpnej zmluvy predávajúcim. Kupujúci znáša v plnej výške náklady, ktoré sú spojené s prevodom vlastníctva k pozemkom, to je správny poplatok za návrh na vklad vlastníckého práva do katastra nehnuteľnosti vo výške 66 eur, zmluva úradné overenie podpisov predávajúcich a podobne. Predávajúci podľa časti B odstavec 1 súhlasí so zápisom geometrického plánu číslo B-78/2020 do katastra nehnuteľnosti. Pozemky sa nachádzajú v katastrálnom území Turzovka pod stavbou rekonštrukcia cyklotrasy na cyklochodník v meste Turzovka. Listy vlastníctva sú vedené v katastri nehnuteľnosti okresným úradom Čaca, katastrálnym odborom pre okres Čaca, obec Turzovka, katastrálne územie Turzovka. Po C poveruje primátora mesta na uzavretie kúpnej zmluvy v zmysle paragrafu 588 a následne zákona číslo 40 z roku 1964 zbierky, občiansky zákonník v platnom znení podľa časti B, odstavec 1, bez pripomienok. Všetko. Hlasujeme, páni poslanci. Za 9 poslancov, proti nikto sa nezdržal, ten poslanec nehlasoval, konštatujem, že uvedené uznesenie bolo schválené. Posledný návrh uznesenia sa opäť týka usporiadania vzťahov pozemkov pod stavbou cyklochodníka. Predložený je návrh na zrušenie uznesenia číslo 30 z 12. marca 2021 a návrh na schválenie na uzavretie zmluvy o najmä na pozemky pod cyklochodníkom s pani Anou Čugoňovou. Máte niekto do diskusie? Ak nikto, tak navrhuje komisia predstaviť návrh uznesenia. Čo? 155/A
Mestské zastupiteľstve v Turzovke po A ruší bod 2 v časti A uznesenie číslo 30 z 12.3.2021 zo dňa 12.3.2021. Po B schvaľuje uzavretie zmluv o nájme na pozemky pod cyklochodníkom na dobu určitú, to je na obdobie do 31.12.2065, a to parciel vytvorených geometrickým plánom číslo G, pomočka 88 z roku 2020, ktorý bol vyhotovený dňa 16.2.2021 spoločnosťou Geodézia Čaca SRO, inžinierkou Janou Fulierovou, vyšný koniec 216.02.3.54 Turzovka, úradne overeného okresným úradom Čaca katastrálnym odborom, inžinierom Jozefom Polkom dňa 24.2.2021 pod číslom 61/197/21 a to následovne na dvojbodka. Poprvé, spoluvlastnícky podiel 1/6, čo predstavuje 2,5 metra štvorcového a spoluvlastnícky podiel 1/4, čo predstavuje 3,75 metra štvorcového spolu 6,25 metra štvorcového z novovytvorenej parcely CKN číslo 1140/4 druh pozemku, zastávaná plocha a nádvorie o celkovej výmere 15 metrov štvorcových, ktorá vznikla oddelením od parcely CKN číslo 1140/1 druh, záhrada o celkovej výmere 888 metrov štvorcových v katastrálnom území Turzovka, ktorý je zapísaný na liste vlastníctva číslo 1041, vedený okresným úradom Čaca pre okres Čaca, obec Turzovka, katastrálne územie Turzovka, od podielového spoluvlastníka pod poradovým číslom B, teda 2 v 1/6, pod poradovým číslom 5 v 1/4. Anna Čuboňová, rodená Janešiková, narodená 7.12.1974, bytom Vyšný koniec číslo 385/02/3.54 Turzovka, pričom nájomné za prenájom predmetu nájmu je vo výške 1 euro za rok. Nájomné je v zmysle paragrafu 38 odstavec 3 zákona číslo 222 z roku 2004 zbierky zákonov o daní pridanej hodnoty v znení neskorších predpisov oslobodené od dane. Nájomca uhradí cenu nájmu podľa časti B odstavec 1 bezhotovostne na účet prenajímateľa do 15.3. v roku, za ktorý je nájomné uhrádzané. Nájomca bude znášať v plnej výške náklady, ktoré sú spojené so zápisom nájomnej zmluvy do katastra nehnuteľnosti, správny poplatok a poplatok za úradné overenie podpisov prenajímateľom a podobne. Prenajímateľ podľa časti B odstavec 1 súhlasí so zápisom geometrického plánu číslo G pomočka 88 z roku 2020 do katastra nehnuteľnosti. Pozemky sa nachádzajú v katastrálnom území Turzovka pod stavbou rekonštrukcia cyklotrasy na cyklochodník mesta Turzovka. Listy vlastníctva sú vedené v katastri nehnuteľnosti okresným úradom Čaca, katastrálnym odborom pre okres Čaca, obec Turzovka, katastrálne územie Turzovka. Po C poveruje primátora mesta na uzavretie zmluvy o nájme v zmysle paragrafu 663 a následne zákona číslo 40 z roku 1964 zbierky, občiansky zákonník v platnom znení podľa časti B, odstavec 1 bez pripomienok. Ďakujem pekne. Hlasujeme, pani poslanci. Zahlasoval 9 poslancov, proti nebol nikto, nikto sa nezdržal, ten poslanec nehlasoval. Konštatujem, že uvedené uznesenie bolo schválené. Týmto sme vyčerpali všetky body, nie? Ešte to máme? Z mojej strany je to už všetko. Veľmi pekne ďakujem za spoluprácu. No tak to je už iné. Dobre. Ďakujem veľmi pekne pánke Hrtusovej za to, že nám predložila tieto materiály, čo sa týka nakladania s majetkom mesta. Pristúpime k bodu číslo 13. Návrh na schválenie projektovej žiadosti v jazdočovej športovej hali v meste Turzovka. Predkladá pán inžinier Janko Červeník v vedúci úseku výstavby. Tak ako som tu spomínal pri rozpočte, vypracovali sme projektovú dokumentáciu na športovú halu, ktorá by mala byť umiestnená areály spojenej školy Turzovka hore na Bukovine. Túto úlohu sme teda splnili a je možnosť sa uchádzať o dotáciu na ministerstve školstva v
kde sú podporované projekty na budovanie športovej infraštruktúry, tak my sa s týmto projektom tam chceme uchádzať a preto by sme chceli vašu podporu, aby sme to tam mohli odoslať, aby sme sa eventuálne o tú dotáciu mohli zaujímať. Sám dá, že písomné to máte všetko tam v materiáloch, ste si to asi preštudovali. Je tu pán inžinier Červeník, ak chcete niečo o tom vedieť, tak otváram diskusiu k tomuto bodu rokovania. A keď nikto nemá k tomuto nič, áno, pán poslanec Mravec. Ja by som sa chcel len opýtať, jak ste spomínali, že tam máme pridelené finančné prostriedky aj na projekt tých vodozádržných opatrení. Ano. Je to priamo v tejto lokalite. Ano. Či sa nebude tieto dva projekty nejako spolu vylučovať, lebo určite tam bude aj udržateľnosť projektu. Jasné, jasné. Myslím, môžem odpovedať, ak chceš. Viem, na čo myslíš. Je to tam presne tak, jak si spomínal, ale my budeme dávať zmenové konanie. A tú časť, ktorá by pod to platila, tak to vyradíme z tohto vodozadržných opatrení. My budeme robiť zmenové konanie pred začiatím samotnej realizácie týchto vodozadržných opatrení. Pochopil si? No, že to vlastne my tým vieme o tom, lebo však zoberte si, že tento projekt vodozadržné opatrenia boli schvaľované skoro 3 roky. My sme nevedeli, či ešte žijeme tam, alebo či to tam, kto nám to schváli alebo neschváli. A tak ďalej, a boli sme úspešní, tam sme dostali, ak som spomínal, ale je to plocha aj pod A pavilónom, jak poznáte ten, tam ten liatý asfalt, a je to celá plocha aj pod B pavilónom, ale časť teda vynecháme a budeme riešiť len tú ďalšiu časť, ktorá nespadá pod túto budovu. Áno, my to musíme predtým, ako budeme to realizovať, tak musíme zrobiť zmenové konanie. Má ešte niekto do diskusie k tomu tejto veci? Chce sa niekto niečo opýtať? Ak by sa nám to niekedy v živote podarilo nejakým spôsobom postaviť alebo dostať aj tú dotáciu, lebo bez toho asi to není pre nás zaujímavé, aby sme sa do nejakého takého projektu sami pustili, tak ja pevne verím, že niekedy, neviem, či teraz sa nám to všetko podarí, sa do toho pustíme a skutočne by tu vyrasla nejaká krásna hala, ktorá by naozaj mala parametre také, ktoré by nás zviditeľnili. Takúto halu tu nemá nikto na blízkom okolí, či už ani Čadca, ani Kysucké Nové Mesto. Jak ste si všimli, Kysucké Nové Mesto ide robiť nejakú oddychovú zónu. Jak ste to sledujete troška pri bývalej rozostávanej plavárni a tam idú robiť nejaké kúpaliska a ešte nejaké športoviska. Na tento projekt berú úver 4,5 milióna eur, aby si toto postavili a bez nejakej dokoľvek dotácie, lebo na to sú tie dotácie není určené. To je asi tak krátkosti, však ešte o tom budeme rozprávať. Teraz je len to, že tu vlastne posielame tú žiadosť, či nám niečo na to dajú alebo nedajú. Nič iné vlastne z tejto veci nerobíme. Ak nemá nikto nič do diskusie, ja túto diskusiu uzatváram a chcel by som aj navrhovať, komisia prešľala uznesenie, ktoré ešte k tomuto projektu, ktorý tam budeme posielať, aby to bolo, že aj mestské zastupiteľstvo s týmto súhlasí. Nech sa páči. Uznesenie číslo 156 zo 16.12.2021 mestské zastupiteľstvo v Turzovke poaschvaľuje. Poprvé, zapojenie sa mesta Turzovka stred 178.02.3.54 Turzovka IČO 00.314.331 do vyhlásenej výzvy na predkladanie žiadosti o poskytnutie dotácie z Fondu na podporu športu, výzva číslo 2021/004, výstavba, rekonštrukcia a modernizácia športovej infraštruktúry pod názvom Viacúčelová športová hala v meste Turzovka. Po druhé, financovanie projektovej žiadosti o poskytnutie finančných Viacúčelová športová hala v meste Turzovka v celkovej výške finančných prostriedkov 3,5 milióna eur. Presná výška celkových finančných prostriedkov bude 14.12.2021. Po tretie, spolufinancovanie projektovej žiadosti o poskytnutie finančných prostriedkov Viacúčelová športová hala v meste Turzovka minimálne vo výške 40% celkových oprávnených nákladov na projekt. Ďakujem pekne. Hlasujeme, pani poslanci. Za.
za hlasovalo 9 poslancov, proti nebol niekto, jeden poslanec sa zdržal hlasovania. Konštatujem, že uvedené uznesenie sme si schválili. Ďalším bodom nášho rokovania je harmonogram zasadnutí mestského zastupiteľstva na rok 2022. Predkladá pani zastupkyňa primátora, pani doktorka Belková. Nech sa páči. Dobrý deň, prajem. Predložila som vám návrh zasadnutí mestského zastupiteľstva na budúci rok ob 2 mesiace, nakoľko viete, že je to volebný rok, že v novembri by mali byť voľby do samospráv, takže tento harmonogram je vypracovaný do októbra. Nosnú problematiku a presné dátumy konania týchto pravidelných zasadnutí mestského zastupiteľstva plánovaných máte predložené a čo sa týka časového začiatku, tak o tom budeme ešte v podstate rozhodovať podľa bodov programu a dôležitosti problematiky. Ďakujem. Má niekto do diskusie k tomuto bodu? Ďakujem pekne. Ak nemá nikto nič návrhu, ako vy sa prečtete návrh uznesenia? Uznesenie číslo 157 zo 16.12.2021 Mestské zastupiteľstvo v Turzovke po A schvaľuje harmonogram zasadnutí mestského zastupiteľstva v Turzovke na rok 2021 bez pripomienok. Je 22, nie? 22, pardon, prepáčte. Na rok 2022. Ďakujem pekne. Hlasujeme, pani poslanci. Zahlasovalo 9 poslancov, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal, jeden poslanec nehlasoval. Konštatujem, že uvedené uznesenie bolo schválené. Bod číslo 15. Správy z rokovania komisie mestského zastupiteľstva, čo ste dostali v písomnej forme. Má niekto nejakú dotaz k tomu, to, čo tam bolo uvedené? A kde uzatváram diskusiu? Návrh komisia, prečítajte uznesenie. Uznesenie číslo 158 zo 16.12.2021 Mestské zastupiteľstvo v Turzovke po A berie na vedomie. Po prvé, správu z rokovania komisie finančnej a správy majetku bez pripomienok. Po druhé, správu z rokovania Komisie životného prostredia, dopravy, výstavby a územného plánu bez pripomienok. Po B, ukladá pán Mienič. Ďakujem pekne. Hlasujeme, pani poslanci. Zahlasoval 10 poslancov, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Konštatujem, že uznesenie sme schválili. Bod číslo 16, správa hlavného kontrolora vykonaných kontrolách za obdobie od posledného roku mestského zastupiteľstva. Správu ste dostali v písomnej forme. Otváram diskusiu k tomuto bodu rokovania. Ak nemá nikto nič, uzatváram diskusiu. Navrhu, ako mi sa prečtáte návrh uznesenia. Uznesenie číslo 159 zo 16.12.2021 Mestské zastupiteľstvo v Turzovke po A berie na vedomie. Správu o vykonaných kontrolách hlavným kontrolorom mesta Turzovka do 9.12.2021. Ďakujem pekne. Hlasujeme, pani poslanci. Zahlasoval 10 poslancov, proti nikto, ani sa nikto nezdržal, konštatuje, že uznesenie sme schválili. Bod číslo 17, návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolora mesta Turzovka na prvý pol rok 2022. Materiály boli prednesené v písomnej forme. Otváram diskusiu k tomuto bodu rokovania. Pán poslanec Kompán, nech sa hlási, nech sa páči. Ja len musím povedať tomu toľko, že je pre mňa trošku také úsmerné, keď tu vidím v bode 10 ako v pláne činnosti kontrola v zmysle paragrafu 18d, bodka 2 písmeno, odsek 2 písmeno d, keď vám to utkola priamo zákon, pani kontrolka, aby si dodávate do plánu činnosti, ktoré čo máte aj tak robiť, takže to je také, no. Na toto uznesenie osoby zva nepotrebujete, mali by ste mohli kontrolovať príspevky organizácie v meste. Podľa zákona. Ja som to tam myslela, že to je dotáciu na váš podnik. Ale to je v poriadku, ale to tam nemusí byť, pretože vám to vyplýva ako z činnosti, ako zo zákona, ale zákon vám to ukladá kontrolovať.
Ten paragraf 18. No, ale zákon tam dáva... Zákon v paragrafe... Tak to zvýraznila, že to chce ešte raz... Ja viem, ale zákon v paragrafe 18d, bod 2 písmeno d vám priamo ukladá, čo máte robiť, koho máte kontrolovať. A potom je pokračovanie pravidla kontrolnej činnosti a osobitne vám môže, zdôrazňujem, môže zastupiteľstvo uložiť ďalšie úkony. Môže. Ale zákon toto vám priamo ukladá. Takže ďakujem. Dobre, ďakujem pekne. Má ešte niekto do diskusie? Nemá. Hlasujeme, pani poslanci. Prečítam. Uznesenie číslo 160 zo 16.12.2021 Mestské zastupiteľstvo v Turzovke po A schvaľuje návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrola mesta Turzovka na prvý pol rok 2022. Ďakujem pekne. Hlasujeme, pani poslanci. Zahlasoval 9 poslancov, proti nebol nikto, jeden poslanec sa zdržal. Hlasovanie konštatujem, že uvedený návrh plánu kontroly hlavného kontrola mesta Turzovka na prvý pol rok 2022 bol schválený. Otváram bod číslo 18, interpelácie poslancov mestského zastupiteľstva. Hlasí sa niekto do interpelácií? Pán poslanec Kompany, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Tak keď už to tu máme, tak by som chcel interpelovať vás, pani hlavná kontrolórka. Už to tu predkladám viackrát a dúfam, že tentokrát úspešne prečítam. Na základe vám predloženého návrhu kontrolnej činnosti hlavného kontrola mesta Turzovka na prvý pol rok 2022, bod číslo 1, vás žiadam o zaslanie výsledkov kontrol plnenia uznesenia MSZ v Turzovke, číslo 123/17/12/20. MSZ v Turzovke vo vyššie uvedenom uznesení schválilo, že začiatok zasadnutí sa presunie na 10.00. Zasadnutia MSZ v Turzovke pán primátor dal dňoch 6.5. sa 1.7. na 14.00 a 14.10. na 13.00, čím podľa mňa zrejme došlo k porušeniu vyššie uvedeného uznesenia mestského zastupiteľstva v Turzovke. Ako prílohy prikladám uznesenia mestského zastupiteľstva v Turzovke a pozvánky do zasadnutia. Žiadam vás preto opätovne o zaslanie výsledkov kontrol plnenia vyššie uvedeného uznesenia, ktorého by vykladal voči primátorom mesta stanovený čas zasadnutí mestského zastupiteľstva Turzovke nie je, je alebo nie je v súlade s vyššie uvedeným schváleným uznesením dostal za Turzovky zo dňa 17.12.20. Výsledky kontrol žiadam predložiť do najvyššieho zradného zasadnutia mesta Turzovke všetkým poslancom, za prvé. A za druhé, ten podnik, ktorý sa týkal tých organizácií, ktoré poberajú dotácie z mesta. V zmysle paragrafu 18 odsek 2 písmeno 19 týmto žiadam o zaslanie výsledkov kontrol finančných kontrol organizácií, ktorým boli z rozpočtu mesta poskytnuté dotácie za roky 14, 15, 16 a to do najbližšieho zasadnutia mestského zastupiteľstva na Turzovke. Taktiež vás na základe zákona číslo 369 z roku 90 o obecnom zriadení paragrafu 18d odsek 2 písmeno d žiadam o vykonanie finančnej kontroly vo fotbalovom klube FK Natrán Turzovka za roky 2014, 2015, 2016, nakoľko je dlhodobým príjemcom dotácií z rozpočtu mesta Turzovka. Predmet finančnej kontroly pozostáva následovných úkonov, kontrola zákonnosti, účinnosti, hospodárnosti, účelnosti, účelovosti a efektivnosti pri čerpaní dotácií z rozpočtu mesta Turzovka zo strany FK Natrán Turzovka, dodržiavanie výkonu administratívnej finančnej kontroly v súlade so zákonom 357 z roku 2015 o finančnej kontrole a audite, a o zmene a doplnení niektorých zákonov a dodržiavanie ustanovení zákona číslo 583 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Takisto vás osobitne žiadam od vyššie uvedeného informáciu, v akej výške mal v rokoch 2014, 2015, 2016 FK Natrán Turzovka príjmy, ktoré mohli pozostávať z darov 2% dane a tiež výšky zostatkov vyššie uvedených finančných prostriedkov za požadované roky osobitne. Výsledky vašich kontrol a zistení žiadam zaslať elektronickou formou najneskôr do 30.6.22 na moju mailovú adresu a taktiež všetkým poslancom mesta Turzovky. Ďakujem. Nech sa páči, pani kontrolórka. Tak pekný deň všetkým. Na tú prvú interpeláciu pán poslanec, áno,
Ak uznesenie stanovuje presný termín, je nedodržané v prípade konania mestského zastupiteľstva po obede. Čo sa týka tej druhej interpelácii, toto ste mohli Dajte do mikrofónu. Túto vašu požiadavku na kontrolu ste mohli zahrnúť teraz do tohto plánu kontrolnej činnosti, čo mi bolo schválené. Vy ako samostatná osoba, ako poslanec, mi nemôžete klasť úlohy. Mne kladie úlohy mestské zastupiteľstvo uznesení, alebo potom mi môže klasť pán primátor, ak vec neznesie odklad. Takže ja samozrejme, ja sa nebraním týmto kontrolám, ja to budem vykonávať, ale v prvom prípade ja musím ísť podľa zákona. A z tohto dôvodu prosím, že aby ste mi to dali uznesením, túto kontrolu. Áno, áno. Všetky prečítali, počuli ste všetko, pán Kompanik navrhol tie body, čo tam dal, tak každý ste to asi pochopil, tak ja by som dal o tom hlasovať, aby sa to bolo v litere zákona. Hlasujeme o tom, aby táto kontrola teda bola výkonná, doplnená o to, čo tu on prednesol. Nech sa páči. Pani kontrolárka, ako viete, ide o to, že zákon vám to priamo ukladá. Ide o to, či to robíte, alebo to nerobíte. Ak to nerobíte, prečo to nerobíte? Ja vás okrem iného žiadam o zaslanie výsledkov kontrol týchto organizácií, ktoré poberajú príspevky z rozpočtu mesta. To by ste mali robiť normálne. To od nás nežiadam nič výnimočné. To by ste mali mať. Se kontroly sa sú, nie? Výsledky kontrol. Keď má, taký predloží, ja neviem, čo... Ale aké kontroly mám predložiť? No, kontroly... Že vám napíše, že... Organizácia, ktoré boli prijímateľom dotácií z rozpočtu mesta. To by ste mali robiť. Pán poslanec, ja mám v prvom rade pracovať podľa schváleného návrhu plánu kontrolnej činnosti. Ja som tento plán predložila, vy ste mi ho schválili a ja na základe tohoto plánu kontrolnej činnosti som vykonávala aj kontroly. Okrem toho, veď mne ukladá, čo mám tuto v pláne kontrolnej činnosti, veď to mám všetko v zmysle zákona 369 z roku 1990, paragrafu 18, písmenka D, E, E, myslím. To mám všetko tieto body. A samozrejme teraz aj podľa... Ja si robím plán kontrolnej činnosti na základe tohto zákona. Potom podľa svojich zistení a na základe aj tých podnetov, ktoré dostávam. Dostala som podnet minule od vás, ja som si to zahrla do toho plánu kontrolnej činnosti. No, v poriadku, ako... Ja to tu mám v tom pláne kontrolnej činnosti. Ale vy sa nemôžete radiť iba tým, čo vám schváli zastupiteľstvo. Vám rozsah tejto kontrolnej činnosti určuje priamo zákon. A to máte robiť. A tieto výsledky máte mať. Bez ale veď ja to tu mám. No, tak my pošlete iba to, že čo ste kontrolovali a čo ste zistili. No, tak momentálne ja som kontrolovala len dotácie. No, však to chcem. Čo sa týkalo ako štátneho rozpočtu a tieto dotácie. No, to nie, to ako to, ja som chcel niečo iné. Ako to by ste mali mať tiež. Takže to je celé. Keď dáte hlasovať, budeme hlasovať, keď nie, tak nie. Keďže to je skutočné, ja myslím, že má kontrolórka v tomto smere má pravdu, ja by som bol za to, teda však keď teda chcete, však ja myslím, že teda ona kontroluje všetky tie veci, ktoré má kontrolovať, ale toto je niečo naviac, čo chcete, neviem, akú kontrolu chcete tam vykonať, akú kontrolu. Čo chcete, ako podrobne, čo chcete? Pán primátor, ja som to čítal, ja som sa o kontrolu narábania s verejnými zdrojmi. Kontrola zákonnosti, účinnosti, hospodárnosti, účelnosti, účelovosti a efektivnosti pri čerpaní dotácií z rozpočtu mesta. Neviem, či je v tom nejaký problém. Viem o tom, že v iných obciach sa to robí minimálne najvyššie na vysokej, tak neviem, či by sa to nemohlo robiť aj tu. V tomto nariadil priamo starosta. Čo starosta to kontroluje, ne? Nie, nariadil to starosta kontrolovať. Mám to tu, už mám to ukázať. Tak ona to kontroluje normálne, takže sa to má niekomu nariadovať. Ideme teraz to tu rozťahovať, aký tento je. Hlási sa ešte pani s faktickou, asi pravda, pani Dlhopolčeková. Tieto veci, áno? No, ja by som sa chcela teda zapojiť do tejto diskusie a povedať iba toľko. Predsa, keď aj ja dostávam ako zväz postihnutých civilizačnými chorobami dotáciu, tak podpíšem zmluvu. V tej zmluve je presne stanovené akcie, na ktorých sa táto dotácia poskytuje. A keď ja predkladám tabuľku
kde je zúčtovanie tejto dotácie, predkladám to na finančný odbor, kde sa presne každá jedna položka kontroluje. To znamená, že ja nemôžem vyčerpať niečo, na čo mi neschválilo mesto a ja som podpísala túto dohodu. A preto si myslím, presne má pravdu pani kontrolorka, malo by to toto všetko schváľovať mestské zastupiteľstvo, keď sú takéto, lebo tých úloh potom je toľko na ňu, potom je to duplicitná kontrola, keď to kontroluje toto oddelenie. Že skutočne potom je taká zaťažená, že jej vlastne nezostáva na jej plán kontroly. Ďakujem pekne. Ešte pani kontrolorka. Ja sa nebraním žiadnej kontroly. Nech sa páči, dajte mi to, ja to skontrolujem. Ja nemám s tým problém. Ale však ty to kontroluješ, nie? Pán poslanec konkrétne myslel tú dotáciu, čo sa dáva na športo... A čo myslí, akože oni ju... Konkrétne túto dotáciu, hovorím, nemám problém s tým. Ale on nemá právo vedieť, kto vydal 2%, ale my dávame športovému klubu nejaké peniažky, tak pán, prepáčte. Ale on okrem toho tam mal aj 2%, aj ústavné náležitosti a tieto my nemáme vôbec. Ale nie, ale my, my sa nebránime, pán Kopany, nejaké kontrole. Ale oni sú není povinni nám ukázať, odkiaľ majú iné príjmy. Akože nie, to sú verejné zdroje. Iba a verejné zdroje sú ktoré, ktoré my dáme dotáciu. No to je jedno, oni vedia, oni asi z toho zákona aj ako to majú, asi postupujú. Ale však není problém, pani kontrolorka toto zrobí, túto kontrolu na tomto a napíše, či je v súlade so zákonom, alebo není v súlade so zákonom, či tam zistila nejaké nedostatky. Toto je tá podstata. Ja neviem, čo iné by sme tam ako mohli napísať. Za tieto roky, dobre? Každý rok povie v súlade, tak? No, tak si to predstavujete, hej? Dobre. Ešte sa hlasíte nejak s faktickou ešte k tomu, či chcete už? Nie, nie, už som. Dobre, dobre. Tak už tento sme vybavili, hej? Pán poslanec Kadura sa hlasí. Ďakujem za slovo. Ja by som sa v prvom rade poďakovať vedeniu mesta a stavebnému úseku na čele s pánom Červeníkom za promptné reagovanie na vzniknutú situáciu v areáli základnej školy. Jedná sa o oplotené horné časti pozemku na telocvičňov. Tá situácia sa už natoľko vyžadovala, že sa aj v denných hodinách pohybovala zver v okolí telocvične a na dielaniu. Ešte by som mal jednu požiadavku. V budúcoročných zmenách rozpočtu by som chcel požiadať mesto, aby pokračovalo podľa možností aj naďalej ešte v realizácii prístupových komunikácií v mestskej časti Hlinienom. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pani poslankyňa Majdanová sa hlasí. Ja som sa chcela len opýtať, že... Interpelácie máme, interpelácie. Áno. Na poslednom zastupiteľstve som prezidentom obyvateľov uličky, pánu Matejku, a chcela som sa len spýtať, v akom je to štadu... O čo sa jedná? Na konci ulice sa... To zrkadlo? Nie. Na konci ulice sa robil ten transformátor, že či vlastne tá upadnutá komunikácia, že či sa s tým niečo robilo. Ale jasné, však tá firma to dávala... Myslíš, na vyššom konci... Áno, lebo ste hovorili, že bude to preberanie tej stavby a že by vlastne tí sevakári to mali dať do pôvodného stavu. A čo, nie je to hotové? Nie. Nie je to ešte hotové? Keď si tam bola? Ja som sa teraz pýtala, je to urobené? Ale tak oni povedali, ja som volal riaditeľovi, že on to zrobí vo svojej kompetencii a že to dajú do pôvodného stavu. Pozrieme sa na to, uvidíme, tak nebudeme to hovoriť, keď nevieme. Majú aj podmienka, že majú pani Zeta, či sa má na to pýtala, že ak to toho času ešte nie je, a tam nechodí jedno dieťa, tak to asi nie je. Tak to práva sa nevýta, ale správneho hľadiska, oni dostali rozsudkové povolenie, môže povedať, že ak to toho času ešte nemá, asi pani úvodnú takú limitácia, tam chcete, že je tak ľudia, že to by to bolo dokonca roka, zrobené, ak nie, tak určite to nie je tak, že návoha to tam dali, ktorá dostali celokový potom.
musíš bať, toto bude zrobené. Ja som s tým riaditeľom, ktorý to robil, tá firma, tak on sú povedal jednoznačne, že toto bude zhotovené. Sa sa nemusíme obávať. Dobre. A ešte som sa chcela spýtať, vlastne aj vás požiadať, ja viem, že tých aktivít je strašne veľa, chcem fakt poďakovať všetkým zamestnancom Mestského úradu aj Mestského podniku služieb za perfektne vykonané tie práce a myslím, že Turzovka žije, je pekná, je upravená. Ja by som ešte chcela v tej lokalite, kde my bývame, aj s pani kontrolorkou, výjazd do pánovi Ľuptakovi, ja som tam žiadala, že či by sa na jar neuvažovalo im tam dať upraviť cestu, pretože to je jediná prístupová komunikácia ku síce štyrom domom, ale majú to tam hrozné, či by ste tam nemohli dať panel. Hej, lebo tam proste už je veľký problém výjsť s hoci ktorým autom. No a keď si mi ešte pripomenul pán primátor, chcem sa spýtať na tie zrkadlá na Bukovine. To bude zrealizované na bližšom čase, to pán Šobich to má už. Na Bukovine predávali učerníckého tam. Okay. No tak vidíš, no. Dobre, a ešte vyššie? Ešte jedno? Nie, to už vyššie netreba, tam, to tam bolo určené. Dobre. Ďakujem. Kde by si zeptalo po každej kamete, nie? Ja som sa pýtam. No, dobre. Dobre, tak to už má stačilo, hej? Pán poslanec Chudej. Nároš. No, je počuť, hej. Viete, že ja koľkokrát uvažujem, či ma vôbec v tých interpeláciách niečo žiadať pre tých občanov alebo nie, ale človek sme ako poslanci a ideme v tom zájme, aby sme tým občanom všetkým pomohli, ešte im ústretiť. Tak preto aj tie také najpalčivejšie a také jednoduché drobnosti dávame do týchto interpelácií. A mne sa ti dostalo to, že som žiadal kedysi, ja sa tam upraviť pri tej škole cesta. No a mňa to tam nezaujímalo, to tam bola rozkopaná cesta, z tej ulici športovcov sa ľudia sťažovali, že tam majú ako retarder jamu veľkú a sa to upraví. Tak na zastupiteľstvo požiadal som tu na pána Šobicha Rudka, aby to opravil, opravilo sa. No dostal som vynadané, že tí, čo to tam prekopali, že ja som ich udal a takéto veci, tak je to také nemilé. Ja som ani nevedel, kto to tam býva, kto to rozkopal a kto to má za povinnosť, som sa o toto nestaral. Ale na druhej strane vidím na tej ulici vpredu, čo je, tak tiež tam mal prekopanú cestu jeden občan a absolútne žiadne sťažnosti do dneska je. On si to pravidelne po sebe upravuje. Ale teraz už to je aj zaasfaltované, zárobené, len som tam nejaké pripomienky, že prakticky sa človek cíti. Potom sme žiadali, aby tam bol rozhlas urobený. No tak dostal sa tam rozhlas, teraz zase som zlý, lebo tu tam moc hlučno hrá. No tak poďme poprosiť Rudka, aby to trošičku zoslabil. Ten rozhlas, aby to bolo na tej ulici potkané, už tam konečne sú vás dostalo. A nie idem o tých ďalších veciach hovoriť. Prakticky ešte tam bola jedna vec. Konkrétne poviem a meno Tonko Stolarik ma upozornil. Je to starší občan, vraví, vieš čo, chodí tu auto do tej našej uličky, to je tá hlavná cesta, ako čo sa ide ku vodárni a tak. Je to mapová. Chodí tam aspoň po ten dom v Rakušanky. Urobte tam na tom mestskom pozemku takú otočňu, že sa tam to auto veľké natočí, čo ohrňa sneh alebo traktor a sa to tam otočí. No boháča, to som už dostal teraz vynadané, že si tam idem ako poslanec pripravovať skladku dreva. Tak viete čo, tak ja som bol v rozpakov, že vraň, čo to je, ani nás to tak neupadlo. Ale ja som to pokladal za dobrý nápad, ale dostaneš vynadané. Teraz chceme, ale to žiadajú tí občania, čo tam bývajú na tej ulici o športovcov, aby sa tam urobilo, keď vyššiu súťažajú, je to zaplnené autami, aby na tom mestskom pozemku, ale aby sa tam vybudovalo parkovisko pre auta. No tak to už som viackrát povedal. No neviem, aká budú zase na to odozvy, že chudie tam žiada, aby tam bolo urobené parkovisko. A to sú neni veľké náklady, však dá sa to urobiť. A takže skutočne, keď nás z dvoch strán stojí auta, tak by je dobre. A bol by som aj rád, keby sa vyzvali na zimu, aby tie auta tam nestali. Radšej tiež aj na týchto uliciach. Lebo keď sa bude údržba robiť, ja neviem, aby bola možné, aby sa ten sneh dal ozrnúť a aby to tam prakticky to nerobilo prekážku. Tak len toľko, toto som chcel o tom parkovisku. No, ďakujem vám. Ďakujem pekne. Ja sa stotožňujem s tým, čo si povedal, lebo tí občania, ktorí túto cestu potrebujú prekopať, potrebujú sa napojiť na nejaké siete, tak vtedy, keď tu prídu, tak všetci so všetkým súhlasia. Všetko daj do pôvodného stavu, všetko bude. My im v dobrej viere tu to povolenie dáme, lebo chceme, aby si ľudia postavili chalupy, aby sa mohli pripojiť na tie vodovody, či kanalizáciu a tieto veci, či už na plyn. Ale keď sa to už zrealizuje, tak už potom už není nikoho, kto by to dal do poriadku. To už treba potom, aby sa ozývali poslanci. To by mal ten človek sám od seba to mať zrealizované. Dostal podmienky, presne za akých podmienok mu to povolenie dávame. A on sa potom ešte na to nahnevá,
Veď my nemôžeme novú cestu, keď sme mu dali rozkopať novú cestu a on tam nasype iba nejaký hrubý kameň, alebo tam troška betónu dá, nezrovna to tak, ako má. Veď tá cesta stojí nejaké peniaze. Tých občanov to stalo, tak on je povinný to dostať do takého stavu, ako to bolo predtým. A toto je najväčší problém. Keď prídu pýtať, tak všetci sa so všetkým sú stotožnení. Ale ak sa to už zrealizuje, už nie je možné to dostať do takého stavu, ako to bude. Toto máš úplnú pravdu a chcete sa vyzvať našich spoluobčanov, aby neparkovali na tých miestnych komunikáciách. Pán Šobich nemôže so svojimi ľuďmi odpratávať cez zimu, keď je zimná údržba. Rozumíte, nikto nechce, aby mu to dal na tú stranu, nikto nechce na tú stranu. Nevieme, kde ten sneh máme dať. Do neba sa nedá posielať hore na vrch, ani sa nejako dole nedá. Tak musíme byť naozaj ohľadúplní a chceme, aby sme vám to dobre odstránili ten sneh, tak tie motorové vozidla tam nenechávajte. Je to úplne katastrofa, že má rodinný dom, len sa mu ťaží otvoriť tú bránu, aby si s tým autom tam cúhol, alebo vošiel na svoj pozemok. Už nehovorím, už zakrývame oči, keď už teda príde nejaká návšteva, alebo čo, lebo však naozaj nemá kde to auto dať, tak toto. Ale keď je ten sneh, tie ľudia si to musia uvedomiť, že zás prejde pluh, že pôjde odstraňovať tieto sneh, aby mohli ostatní chodiť a on sa tam s tým autom postaví, aké by sa nechomelilo. A viete, potom keď dojde k nejakej škode, už potom je zle. Tak naozaj skutočne vyzývam z tohto miesta, aby tí ľudia si na toto dbali a sledovali aspoň to počasie, keď vidíš, aká je situácia. Takisto máme vozidlo, ktoré vozí komunálny odpad, také veľké auto. Viete, že to není jednoduché sa tam dostať. A čo tu my trpíme? Aj pri bytovom dome, ako vy máte, pani zastupkyňa, znova to nemohli odviezť odtiaľ. Preto, lebo tam vy tam tie auta dáte, aj keď tam je nejaká značka, je hocičo, nikto to nerešpektuje. A potom sa tie komodity nemôžu odviezť a potom zase ľudia sú nespokojní. Tak skutočne to si musíte vidieť a tam ustriehnúť. Aj spoluobčania musia troška reagovať na to, že tu sú aj nejaké služby a tie služby, keď poskytujeme, tak musíme na to priestor. Potom sa stane, že sa to nezrobí a tak ďalej. Hlási sa ešte pán poslanec Kompánik, nech sa páči. Ďakujem, mám ešte dve veci. Oslovila ma jedna pani z Hlinaného, upozornila ma na to, že ho ma prosila, vraj to tu už bolo viackrát nadnášané, tak len možno opakujem, že práva strana chodníka na hoci do Hlinenom, ako končí, ako sa ide smerom na kempu, že tam je vraj len nejaký obrubník položený, že teda zreza tú hranu, aspoň aby to nebolo tam nebezpečné, že keď tam niekto spadne, že si môže zlomiť ruku, nohu a tak ďalej, že... Neviete, u koho to bolo? Nie, to je na moste dohýneho práva strana chodníka. Á, to vieme, to je. To zahnutie, to zabočenie, že tam len nejaký obrubník je položený a že... Toto už riešime, musíme to už konečne poriešiť, dobre. A ešte ďalšia vec, chcem poprosiť, že ak by sa dalo pán primátor vyzvať pôvode ľavu, aby si aspoň urobili nejakú revíziu tých stromov, aj naposledy, keď som vám posielal tú fotku toho stromu, tej ľavky za umývárkou, aby to aspoň neohrozovalo majetok, hej, niekoho, ako buď mestský, alebo proste, že už potom je neskoro. Tak my sa snažíme to, viete, že všetky stromy sa nedajú, a hlavne keď je sneh napadne, vtedy to ovisne, vtedy to je najnebezpečnejšie. Ja viem, ale ako to ich povinnosť, oni sú správca toku, nech si to aspoň nejako dajú do poriadku. Tak viete, ako to tam všetko vysvetlí. Ja viem, ďakujem. Dobre, pani Norika, nech sa páči. My sme už mali na komisii takú žiadosť od pani Šamajovej, čo má túto obchod, vlastne čo no, je... No vieme tam, že tam je parkovať, no. A tam, ako ona žiadala, aby sa jej teda uvoľnilo to miesto pred tým obchodom, tak oni ma znova teda oslovili, že tak som slúbila, že teda poviem to nahlas na zastupiteľstve, že aby tam... Tam nejde o parkovacie miesto, ale tam ide o ten prístup do toho obchodu. Že či by sa tam nedalo aspoň teda nejaký, ja neviem... Budeme to riešiť, dáme tam nejaký... Či tam dáme nejaký, čo ja viem, nejakú... Letináč, alebo niečo tam také dáme, aby tam mohol chodiť. Lebo naozaj to zase je tak, že tam tí ľudia zastavia a ona nemá potom prístup, keď je zasobovanie. Budeme na to myslíme a budeme to riešiť. Dobre, ďakujem. Ešte pán Birta, máte... Ja by som to ešte poprosiť, neviem, či to počuje. Ja by som chcel ešte poprosiť pána Šobicha, či by nešlo pána Michalisku ten plot, čo je, ten kanál, to sa zase spadlo, rozsypalo sa to, že či by sa to nemohli nejako opraviť, alebo či by nebolo možné tam dať nejakú 300 rúru a zasypať to, aby sa to neopakovalo. Stále, neviem, či minulý rok si to opravovali a tento rok to je zase opadané a ten plot padá.
asi by bolo lepšie to nejako tam dohovoriť na turistovku rúru a zaslipať to, aby už to bolo nastále urobené. Tiež sa chcel poprosiť pokračovať v osvetlení, už som viackrát žiadal, o technických služieb smerom po ceste 484 smerom do Predmiera. Čím sa to dá ešte nejaké dve svetla urobiť? Tam je ten... Treba povedať doplniť, povedzte, kde. No, o technických služieb, tam to končí, tam to pozmí na druhú stranu a po tej ceste tam tá osada kutým gajničiarom hore, či sa tam nedali dať ešte dve svetelné body dorobiť. A tiež by som chcel ešte poprosiť, že či by išlo, neviem, som to hovoril aj minule, odstranenie tých letákov, tých reklám v tých autobusných zastávkach, je to otrasné. Tie firmy tam si lepia tie letáky, lebo je to otrasné a nikto si nič nerobí a neviem, taká vizitka toho mesta, že niekde to vidíme pekné presklené zastávky majú urobené, nikde tam nič nemajú v niektorých mestách. A v Trúzovke, keď chodím takto, tak vidím, že každá zastávka nalepená od týchto firiem, reklamy, predávajú a neviem čo všetko. Ďakujem. A vieš, že sme tie zastávky všetky sme obnovili. Všetko sme zrobili a do dvoch rokov, do troch je to znova. To neodsleduješ, keď to tam ide asi tam, že tam sa predáva uhlie alebo niečo. Takže je to firma, ktoré vie... Jasné. Keď už hovoríme z týchto oblastí, z vašich, čo máte, tak mám tu aj list, ktorý som dneska dostal od pána Mariana Vlčeka z Predmiera. Asi všetci dobre viete, tam z tej lesáckej bytovky, tak ten nám tu písomne poďakoval. Hej. Osobitne chcem poďakovať vedeniu mesta, ako aj všetkým poslancom mestského zastupiteľstva, ktorí myšlienku tejto rekonštrukcie, tejto cesty podporili. Tak aby to bolo aj také nadľahčené, že aj tí ľudia si, keď niečo zrobíme prospešné, že si to vážia a sa, že sadnú k tomuto a napísal to aspoň pár riadkov. Skutočne sme niečo zrobili s tými cestami, zas budeme postupne nejako vylepšovať, poznáte aj vy svoje lokality. Ja som vám to tu povedal, teraz sme zrobili rozpočet taký, čo sme museli, aby sa pokračovalo v tých veciach. Keď budeme mať záverečnúce, zas tam budeme mať, zas máme pán Rafec, Maťo, tam chce tú lokalitu poriešiť. Zase by sme, keď sme boli teraz Predmery, zas pôjdeme niekde smerom na Hlinené a tak ďalej, aby sme to postupne takto striedali, aby sme to zlepšovali tie podmienky tých ľudí. Myslíme na to len, viete, na všetko není tiež peniaze a po druhé kapacity. Viete, takže toho je naozaj veľa tých akcií, čo máme a nedá sa to, nestíha sa to. Máme aj v pláne, alebo mali sme v pláne ten pretlak zrobiť na Vyšnom konci smerom do Trukova, čo tam im zatapa. Máme aj vytýčené siete, aj všetko, len naozaj kapacity sa to nestihlo, ale na jar to zrobíme, ako bude možné, lebo skutočne vedúci výstavby ma nevedie môj, ak sa hovorí o vás to. Ale ešte sa hlasí pani Majtanová, Janka. Ja som to pochopila správne, že sme... Nie, že sme sú stále v interpelácii. Nemáš nič? Nie. Ešte, Vládko, ty si chcel ešte niečo? Ja by som mal ešte jednu požiadavku na Ľudka Šobicha, aby bolo možné, dnes som si všimol, bola oprava verejného osvetlenia v tej časti u Lemeša, robili nadstavec na ten stĺp a znova je to tam zarastené tým krovím, či by to bolo ešte možné vyrezať to krovie. A ešte jedna požiadavka taká nemoc zložitá, na tom zábradlí opravovanom som si všimol, že odspodu je veľká medzera a je tam hlboko to potok, aspoň jednu trubku nejakú tam privarí. To by bolo všetko, ďakujem. Ďakujem pekne. A prečo ja? Prepačte. No nech sa páči. Prepačte, ešte napomenul mi Lanko Kadura teraz tým osvetlením. V lokalite bola tieto uletá. A sme to riešili, Janka, to bude tam dané. Osvetlenie? Áno. Ľudko, tak ty si má tú úlohu, má za úlohu, keď bude udržba, tak to tam zrealizuje. Dobre? Dobre, má ešte niekto interpelácie? Nemá nikto. Ďakujem pekne, uzatváram interpeláciu, tam nemáme k tomu žiadne uznesenie asi, pravda? A ešte sme prišli k bodu číslo 19, rôzne, doma do rôzneho. Pán riaditeľ spojenej školy, nech sa páči, pán Bakajsa. Lepšie? No, tak fajn. Čo sa týka hodnotenia roku 2021, to je ešte predčasné, to si necháme na správu o hodnotení, na to ešte, alebo hospodárení, na to ešte budeme mať čas. Ale
veľmi rád by som na tomto mieste a v tomto čase poďakoval všetkým tým, ktorí sa naozaj pričinili o to, že spojená škola funguje a vyzerá tak, ako vyzerá. V prvom rade sa chcem poďakovať vedeniu mesta a pánovi primátorovi, pani zastupkyni, pretože predovšetkým pán primátor nemal nikdy problém, keď bolo potrebné prísť osobne, pozrieť sa aj na všetky veci, ktoré sme tam riešili, či na základnej škole, či v základnej umeleckej škole alebo materskej škôlke. A myslím si, že je to veľmi dobrá vec, že vzťahy medzi vedením mesta a spojenou školou sú také, aké sú, a že to prospieva predovšetkým pre školu ako takú a samozrejme hlavne pre žiakov. Ďalej sa chcem veľmi pekne poďakovať rade školy, ktorej ste aj vy, páni poslanci, ako predsedkyňou rady školy je pani poslankyňa Majtanová a vy ostatní, ktorí ste tu, pán Birka, pani zástupkyňa, pán Kadura, proste všetci, ktorí naozaj vždycky, keď je treba, tak pomôžete a v podstate riešite také aktuálne problémy týkajúce sa školy z iného pohľadu, ako z pohľadu, povedzme, pedagogických zamestnancov, rodičov a tak ďalej. Aj ste aj rodičia, samozrejme, niektorí. Veľmi pekne sa chcem poďakovať žiakom našej školy. Za tomto ťažkom období jednoducho museli ďalej pokračovať v tom, čo začalo v prvej a druhej vlne pandémie, teda v distančnom vzdelávaní. A napriek všetkému a všetkým problémom, ktoré sú, musím povedať, že to zvládajú čím ďalej, tým lepšie. A napriek tomu, že všetci chceme, aby boli stále v škole, tak keďže im dosť chýbajú určite tie sociálne vzťahy, ktoré sú narušené, a tak aspoň z tohoto prostredia tí, ktorí sú doma alebo museli byť doma, naozaj to zvládli oveľa lepšie ako v predchádzajúcich vlnách. Samozrejme, rodičom chcem poďakovať za trpezlivosť, a som aj keď nakoniec, ale určite nie najmenej, ale naopak chcem poďakovať všetkým zamestnancom školy, pedagogickým a nepedagogickým, pretože bez nich by to všetko, čo za posledného 2,5 roka sme museli zažiť, sa dalo prekonať veľmi ťažko, a naozaj si zaslúžia všetci. Či sú to učitelia, školníci, upratovačky, kuchárky, klobúk dole, a naozaj som veľmi hrdý, že som riaditeľom týchto zamestnancov. Každá škola potrebuje pevné základy a základmi tejto školy sú naozaj zamestnanci. A no, chcem dať klobúk dole ešte raz pred všetkými, pretože to zvládli naozaj celé to obdobie pravúrne. Som asi prvý, myslím si, že dneska nebudem posledný, ale keďže už slovo nebudem mať, tak chcem vám všetkým a všetkým Kurzovčanom popriať pokojné a požehnané vianočné sviatky, šťastný a predovšetkým zdravý nový rok, a želám všetkým Kurzovčanom, aby sme si k sebe navzájom vedeli nájsť cestu, aj najprv k rozdielnosti názorov, aby sme sa vzájomne rešpektovali a aby sme to nerobili preto, že sú sviatky alebo že si dávame len novoročné predsavzatia, ale preto, že sme Kurzovčania. Ja som sa v Kurzovke nenarodil, ale preto, že tu žijem a preto, že tu každodenne stretávam ľudí, ktorí pozitívne ovplyvňujú môj život, a naozaj to myslím úprimne, sa Kurzovčanom cítim a myslím, že sa nebudem cítiť do konca života. Takže ďakujem ešte raz a naozaj šťastné a veselé sviatky. Ďakujem pekne, priateľ. Ja tiež chcem poďakovať všetk tebe aj tvojim zamestnancom za všetko, čo ste odviedli za tento rok. Viete všetci, že to je ťažký rok, nielen pre vás, ale aj pre celé mesto, aj pre všetkých občanov, či už nášho mesta, ale celého Slovenska, aj na celom svete. Ja by som chcel tiež pár slov niečo povedať. Chodila tu vzhľadom na tú pandemickú situáciu tá vakcinačná jednotka. Vieme, že bola napomocná pre tých starších ľudí, ale bolo to tak troška interpretované v tých Facebooku a tak ďalej, že teda nedoočkovali niektorých, že to nechali tak. Treba si uvedomiť, že táto jednotka, ktorá chodí, ona má nejaký harmonogram. Oni, keď tu majú končiť o 12.00, bohužiaľ tu musia skončiť o 12.00, lebo v ďalšej obci už čakajú zase ľudia v rade, od 12.30 tam už musia byť. Tak keď tam dosť zase bude čakať 12.30 v rade, oni prídu o 14.00 hodine, tak budú zase nespokojní tí, čo sú v tej druhej obci. Tak preto oni nie, že by to zabalili a išli domov,
ale oni išli na ďalšie pracovisko, kde zase ďalší ľudia čakali. Tak takto to treba interpretovať, keď to niekto nevie, alebo to nepochopil, alebo čo, tak dnes zavolá na úrad a my mu to pekne vysvetlíme, lebo potom sa to dehonestuje, lebo keď sa to zverejní desi, tak oni majú ochotu, sú to tu prísť zrobiť a my ich ešte povieme, že si nevážia, že idú preč, odídu, zatvoria pred niekým a tak ďalej. Netreba to takto interpretovať, lebo skutočne doba je ťažká, nesmieme byť jeden ku druhému taký zlý a bohužiaľ taká je doba. Viete, že sme si tu všeličo už povedali, aj dneska je zlý veci, ale chcel by som aj také niečo optimistické pre tých našich spoločanov povedať. Na rok 2020 viete, že nás čakajú ťažké roky, cena energii, elektriky, plynu a všetko, to ste už počuli, to tu sledujete, že to naozaj majú závratné výšky byť, majú postihovať najmä našich spoločanov, dôchodcov a čo sami bývajú v rodinných domov a tak ďalej. A chcem akože dobrú správu v tom, že cena tepla, čo sa týka mesta, vykurovanie, centrálne vykurovanie, sa cena tepla nebude meniť. Bude tá istá, čo je v tomto roku, tak je to podľa môjho názoru akože dobrá správa. Takisto dobrá správa je, že dane, poplatky sme nemenili, ostávajú na tých úrovniach, ktoré sme mali aj v minulosti. A skutočne, ak pochopíte, niekedy všetci to pochopia a ten komunálny odpad im vždy viac pomôže, ako im ublíži. Ale to si až potom, keď budú sa vyúčtovať a potom to všetci budú mať z toho nejaký prospech. A takisto aj nás čaká ťažký rok, hlavne na budúci rok, lebo skutočne, keď som to porátal, čo nás všetko čakali, aké investície, tak tu mesto malo robiť investície vo výške cca 3 milióny eur, ktoré my máme dokončovať a máme ešte niečo rozbiať. To sú obrovské sumy, to také, ani také si to neviem predstaviť, že niekedy sme také projekty robili, ktoré bude mesto prinášať takéto veci, ktoré mesto potrebuje, či už spoločenská sala, či už bude dom sociálnych služieb a iné veci, ktoré sme tu hovorili. Tak toto nás tu všetko čaká. Ja pri tejto príležitosti chcem poďakovať za toto všetko všetkým zamestnancom mestského úradu, takisto aj zamestnancom príspevkovej a rozpočtovej organizácii, lebo všetci sa podieľajú na tom, aby sme to zvládli. My sme nikdy nemali úrad zatvorený, vždy sme sa snažili to tu tým občanom poskytovať tie služby, lebo všetci to máme ťažké a oni tieto služby potrebujú k svojmu životu. Taktiež sa chcem poďakovať aj vám, poslancom, lebo skutočne, aj keď sme mali niekoho razy tu aj ostrejšie výmeny, aj to, vy ste tí, čo bez toho, keby ste tu vy neboli a vy nehlasovali, tak tu zase nič nezrobíme, lebo vy ste tá podstata, vy o tom všetkom rozhodujete v konečnom dôsledku. Lebo ja to možno, že naplánujem, aj my to naplánujeme, ale vy, keď to rukou nedvihnete, tak to nerobíme. Nemáme výsledky, ale chcem vám poďakovať skutočne všetkým, ako sa k tomu stávate, že keď vidíte, že naozaj dobrá vec, tak to treba podporiť a takto by to malo fungovať aj naďalej. A ešte v neposlednej rade, až to tiež nezdržiavam, našim spoluobčanom chcem popriať príjemné prežitie vianočných sviatkov, kruhu svojich rodín, a do nového roku prajem hlavne veľa zdravia, šťastia a rodinnej pohody. To je najpodstatnejšie, aby sme boli ku sebe troška takí milejší, lebo ja vidím, že atmosféra je strašne zlá, lebo všetci ľudia sú už toho unavení, to čo všetko je. Ale keď si to sami nezrobíme, nám to nikto nezabezpečí. Musíme sa bohužiaľ cez to prenášať a musíme s týmito následkami nejakým spôsobom bojovať. Veľmi pekne ďakujem ešte raz za všetko. Ešte sa hlasí pani poslankyňa Majtanová, nech sa páči. Ja mám dve veci, ale tak začnem najskôr to prvou. Keďže je ten rok bilancovania a hodnotenia, ja by som chcela touto cestou v mene mojom a dúfam, že v vašom poďakovať našej pani hlavnej kontrolorke za jej prácu, ktorú vykonávala počas kalendárneho roka 2021. Myslím si, že ukázala, že vie urobiť kvalitnú prácu v zmysle zákona a tak ďalej. Je ochotná nám hodzikedy pomôcť, myslím, že len nie ochotná, ale aj vám. Do mikrofónu. Chcem iba povedať, že pracuje na 80% úväzok a v zmysle zákona o obecnom zriadení navrhujem odmenu hlavnej pani kontrolorke vo výške 20% súčtu mesačných platov za obdobie od 1.6. do 31.12. Dovolte, aby som teda prednesla návrh, o ktorom... Tak ja ešte môžem k tomu. Ja sa plne stotožňujem s týmto návrhom, lebo ja osobne si myslím, že pani kontrolorka tú svoju prácu naozaj robí veľmi dobre. Však materie dostávate, tak každý vie posúdiť, aké sú spracované. A myslím, že tá práca je naozaj precízna.
a vždy je napomocná a takisto aj napomocná vám a poslancom, keď budete niečo potrebovať, vždy je toto. Tak si ja s tým takisto súhlasím a ja by som ťa poprosil teda prečítať návrh, ktorý by sme dali hlasovať, lebo o tom, viete, že každý, alebo po väčšine všetci zamestnanci v meste dostali nejakú tú odmenu. A ja jej tú odmenu udeliť nemôžem, môže ju udeliť len zastupiteľstvo. Tak preto tu pani poslankyňa prednesie ten návrh, ktorý by som poprosil, aby prednesla celý text, aby nebolo niekomu niečo, že nezrejme, čo tam sa tu schvaľuje. Hej? Dobre. Nech sa páči. Takže mestské zastupiteľstvo v Turzovke po A schvaľuje odmenu hlavnej kontrolórke mesta Turzovka vo výške 25 súčtu mesačných platov za obdobie od 1.6.2021 do 31.12.2021 bez pripomienok a dôvodovú správu ešte k tomu, aby sme teda vedeli, o čom hlasujeme. Na odmeňovanie hlavného kontrolóra mesta sa vzťahuje zákon Slovenskej národnej rady číslo 369 z roku 1990 zbierky zákonov o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov. Podľa paragrafu 18 písmeno C odstavec 5 obecné zastupiteľstvo môže hlavnému kontrolórovi schváliť mesačnú odmenu až do výšky 30% mesačného platu hlavného kontrolóra. Podľa vyššieho uvedeného zákona inžinierka Jana Majtanová ako predsednička Komisie finančnej a správy majetku mesta navrhujem udelenie odmeny hlavnej kontrolórke mesta Turzovka vo výške 20% súčtu mesačných platov za obdobie od 1.6.2021 do 31.12.2021, čo predstavuje sumu 1856,40 eur. Mesačný plat podľa dohodnutého kratšieho pracovného času je 1547 eur krát 6 mesiacov krát 20%. Všetko? Ďakujem pekne. Hlasujeme, pani poslanci. Za hlasovalo 10 poslancov, proti nebol nikto, nikto sa nezdržal. Tak uvedené uznesenie bolo schválené. Veľmi pekne vám v mene pani kontrolórky ďakujem, lebo skutočne si zaslúži aj ona nejakú odmenu na konci roka. Dobre, a môžem ešte pokračovať? Nech sa páči. Takže ja by som sa tiež chcela poďakovať mene svojom, tebe pán primátor, pani zástupkyni, pán prednostovi a všetkým vedúcim tých oddelení, ktoré pracujete tu na Mestskom úrade a robíte všetko preto, aby ste zabezpečili pekný a komfortný život v rámci tých možností pre nás. Chcela by som poďakovať aj občanom za pekné podnety, pozdravy a podporu našej práce. Veľmi si to vážim a bol to pre mňa zase zaujímavý rok, zaujímavom období, ktorý sa určite v živote nebude opakovať. Chcem ešte touto cestou poďakovať aj zamestnancom TKO Semetež, pretože mnohí z nás si neuvedomujú, akú dôležitú a zaslúžnú prácu vykonávajú nielen pre nás, občanov mesta Turzovka, ale aj pre všetkých ostatných. Takže touto cestou sa chcem poďakovať. Tiež želám pokojné, spokojné prežitie vianočných sviatkov vám všetkým i občanom mesta Turzovka a do nového roku vám želám naozaj pevné zdravie, veľa úspechov osobných i pracovných a všetko dobré do roku 2022. Ďakujem pekne. Všetko môžeme to uzatvoriť. Tak týmto sme vyčerpali všetky body dnešného rokovania. Ešte raz veľmi pekne vám ďakujem za to, že ste sa dneska zúčastnili zasadnutia, aj toho, že ste sa zúčastnili predchádzajúcich zasadnutí. A prajem vám všetko dobré, hlavne pevne zdravie do budúceho roku, že sa vám to tu zase opäť v čo najkračom čase zase stretneme. Ďakujem. No.